Nebudem všetko čítať, čo je vlastne na obrazovke, práve kvôli tomu jednak, aby sme nestrácali čas, človek si to vie naštudovať, vie si to prejsť, potom keď skončíme, tak samozrejme prezentáciu vám pošlem v elektronickej forme, tam nie je problém. Ak by ste potrebovali čokoľvek sa opýtať, tak vyhradíme si na to nejak po kapitolách alebo po konci prezentácie samozrejme čas bez problémov. Čo sa týka našej spoločnosti, čo sa týka IAD Investment, sme najstaršou nezávislou slovenskou správcovskou spoločnosťou. Najstaršia, to za nás znamená to, že tých 32 alebo 33 rokov, 32 rokov, čo sme tu na 33 rokov na finančnom trhu, tak si dovolím povedať, že asi to robiť vieme, mám za to, že robíme dobre vo finále, čoho je dôkazom aj to, že sme zazľudnení vo vašej spoločnosti. Nezávislá, nevlastní žiadna banka, žiadny finančný dom, my to vnímame ako výhodu v tom, že nám nikto hore nemusí podpisovať to, čo riešime a ako riešime, že teraz budeme predávať také dlhopisy, také akcie a podobne. Samozrejme to dôležité, čo je, tak musíme spĺňať tie mantinely alebo dodržiavať tie mantinely, ktoré vlastne určuje zákon o kolektívnom investovaní. No a Slovenska sme lokálnou správcovskou spoločnosťou. Logicky tým, že sme najstaršou správcovskou spoločnosťou, tak aj spravujeme najstarší podielový fond na Slovensku, volá sa prvý podielový fond Slnko alebo prvý PF Slnko. Možno dve vety k tomu by som ešte prihodil, a to je to, že v tých 90. rokoch, kedy fondy vznikali na Slovensku, tak dnes už z tých najstarších alebo starých fondov žiadne nefunguje. Je to kvôli tomu, že buď sa nejakým spôsobom, teda že boli pozlučované, alebo aj mohli zaniknúť. Tento náš prvý PF Slnko si drží svoju líniu už vlastne viac ako 30 rokov. Takže tomuto toľko to iba. Čo sa týka aktív, spravujeme viac ako 2,1 miliardy eur, čo nie je malé číslo. Tak, k tomuto len naozaj toľko to. Možno ešte, kto je našim depozitárom, tak depozitár je Československá obchodná banka. To znamená, ten drží peniaze, ten dohľada na správnosť finančných operácií. Naši obchodní partneri, jednak z radou poisťovní, takisto z radou bank. Tie poisťovne vlastne tam vidíte v týchto poisťovniach alebo vyšetpečkách, v investičných životných poisťovniach, týchto poisťovní sú naše produkty, sú naše fondy. A zároveň, čo sa týka bank, tak buď my u týchto bank ukladáme finančné prostriedky, zhodnocujeme ich, alebo oni u nás. Je tam privát banka, ktorá predáva naše produkty. Čo sa týka našej spoločnosti ako takej, snažím sa ich trošku v rýchlosti, lebo keďže keď som navnímal to, že IADčku poznáte, ale možno je fajn poznať nejakým spôsobom aj to trošičku tú históriu, možno viac tých informácií v hĺbke. Čo sa týka nášho portfólia, tak dovolím si povedať, že dokážeme uspokojiť akúkoľvek investičnú potrebu alebo akýkoľvek investičný cieľ toho klienta, toho investora, práve kvôli tomu, že v našom portfóliu máme jak konzervatívne, tak vyvážené, rovnako aj dynamické fondy, aj jednak teda z pohľadu toho rizika a samozrejme z pohľadu investičného horizontu. Takisto jedným dýchom dodávam tiež, že tie naše fondy sú taktiež aj súčasťou sporiacich schém alebo sporiacich portfólií, a to je to v tom produkte IAD sporenie. Mimochodom všetky tie naše fondy sú logicky samozrejme aktívne spravované. No a potom máme ešte iný produkt, ten sa volá ETF sporenie, a to sú zase, že produkty alebo fondy, ktoré idú do tých stratégií investičných ETF Mix 1, ETF Mix 2, ETF Mix 3. Vlastne to sú fondy tretích strán od tých najväčších svetových správcov, od BlackRocku cez Vanguard, X-Trackers a podobne. Takže máme teda aj to ETF-kové sporenie, ktoré sa v tomto čase už nejaký ten rok vyznačuje tou výhodou, že to je daňovo zvýhodnený produkt v tom zmysle, že klient nemusí odvádzať daň, pokiaľ drží dlhšie peniaze v tom produkte ako jeden rok. No a funguje u nás aj ďalšia divízia, to je vlastne divízia individuálnej správy aktív alebo teda privátneho bankovníctva, ale toto dneska pre nás nie je samozrejme témou. My sa budeme dneska rozprávať o kolektívnom investovaní, teda o produktoch toho kolektívneho investovania, teda o fondoch a o sporení. Naša história je zobrazená vlastne na tomto slajde. Tam je pekne vidieť, že od roku 2007 sa nám podarilo vlastne niektoré spoločnosti na tom našom trhu kúpiť. V roku 2007 to bola OTP Asset Management, v roku 2009 to bola KD Investments, v 2012 sme kúpili Allianz Asset Management. Allianz Slovenská poisťovňa sa vtedy rozhodla, že predá svoju dcérskú spoločnosť, a to výberové konanie vyhrala naša firma. Tam muselo byť splnených viacero tých podmienok, že tam bude zachovaná kontinuita fondov, že to bude spoločnosť tá nástupnícka, ktorá má skúsenosti s akvizíciami a podobne. V roku 2014 sme zobrali vlastne do správy fondy od spoločnosti Alico Funds.
Central Europe, v tom čase oni patrili pod MetLife Pamslikov, takže keď sa pozrieme na ten Allianz, tak zobrali sme fondy od najväčšej slovenskej poisťovne, ale slovenská poisťovňa a zase od Alika, takže od tej najväčšej americkej, samozrejme od tých slovenských klientov, čo sa týka Alika. No a v roku 2022 sme akcionársky vstúpili do spoločnosti Stabilita, doplnková dôchodková spoločnosť. Toľko to v krátkosti. O oceneniach hovorí každý, pochválime sa tým aj my, aj za rok 2023 máme za prvý raritný fond Zlatú mincu. O tomto fonde dnes budem hovoriť, ale nie iba o tomto fonde, ale budem hovoriť a nielen tieto fondy majú ocenenia a nielen Zlatú mincu, ale aj investíciu roka, napríklad čo robí vlastne časopis Forbes, rovnako aj Top Fond, čo robí vlastne Asociácia slovenských správcovských spoločností. Preto o tom hovorím, lebo aj ten klient sa častokrát tie misky váh, že prevážia, keď je počuť o tom, že ale kúkni sa, milý klient, ale ten produkt má aj Zlatú mincu, napríklad má aj iné ocenenia, takže to bude produkt, ktorý je cenený. No a posledný taký nejaký chvalenkársky, a potom ideme už robiť, tak to je to, že za rok 2014, 16, 2017 a 2018 nás spoločnosť World Finance, to je anglická spoločnosť, označila ako za najlepšiu investičnú spoločnosť na Slovensku. Toľko to k našej nejakej takejto histórii, ak dovolíte. Pomalinky by som sa presunul na prvý produkt, ktorý vám chcem predstaviť, a ten sa volá zaistený IAD depozitné konto. Ide o otvorený podielový fond. Čo to znamená otvorený podielový fond? Klient môže kedykoľvek peniaze do fondu vložiť, kedykoľvek ich môže vybrať. Čo je nejakým čo je vlastnosťou, alebo aké sú vlastnosti tohoto fondu? Klient za vstup a za výstup nič neplatí. Takže nulový vstupný poplatok, nulový výstupný poplatok. A sú tam také dve nejaké, by som povedal, že vlastnosti pre toho klienta, ktoré by mali tento produkt tomu klientovi, by sa veľmi dobre tento produkt predával z dôvodu týchto vlastností. A to je to, že pri tomto produkte má klient vyhlasovaný výnos na mesiac dopredu. To znamená, vie presne, ako najmenej bude mať svoje prostriedky zhodnotené. To je jedna vec. A vlastne ten tretí riadok od spodu, čo vlastne vidíte, je tam napísané, že možnosť trvalých a jednorazových vyplacaní podielov. Znamená to, že klient si vie nastaviť, ľudovo povedané, neobmedzený počet trvalých príkazov. Takže vie si z tohoto fondu nastaviť, ja neviem, pravidelné sporenie kamkoľvek potrebuje, pravidelnú nejakú investíciu, pravidelnú poistku alebo akúkoľvek inú platbu, ktorá sa mu v čase nemení. Takže dá sa to používať ako alternatíva k bežnému účtu, ale zároveň to spĺňa aj vlastnosti termíňaku práve kvôli tomu, lebo ten fond tam má samozrejme nejaký výnos. O tom budem hovoriť o malú chvíľku. Takže toľko to na začiatok, že ide o otvorený podielový fond, klient za to nič neplatí, sú tam nulový výstupný poplatok a vie si nastavovať trvalé prevody a má istotu, ako najmenej tie peniaze budú zhodnotené. Tu je vlastne know-how toho fondu, čo teraz ukazujem, alebo to, čo som povedal pred chvíľočkou, že z bežného bankového účtu si klient vie posielať peniaze na depozitné konto a odtiaľ si vie nastaviť neobmedzený počet týchto trvalých, odborne povedané, trvalých vyplácaní podielových listov alebo podielov a inak veľmi jednoducho povedané tých trvalých príkazov. Prečo to má zmysel pre toho klienta, prečo by klient mal takýto produkt vlastniť, prečo by to mal, toto by malo za mňa aspoň, ak dovolíte, toto by mal byť úplný základ, čo sa týka tvorby nejakého toho investičného portfólia alebo toho portfólia pri tom klientovi, lebo sú to peniaze, ktoré sú že na tú najkratšiu dobu. Investičný horizont je do 1 roka. A je to taká by som povedal, nejaká zábezpeka alebo taký že ako by som to povedal iným slovom, bezpečný prístav, alebo prosto, že zábezpeka v tom, že tu by som si mal dávať peniaze, ktoré by som mohol kedykoľvek vyťahnuť, vybrať, kedy by som potreboval. Vymýšľam teraz téma, ja neviem, pokazí sa mi práčka, nemám na bežnom účte, potrebujem kúpiť novú práčku, no tak vyberiem z depozitného konta. Tá likvidita je veľmi rýchla, veľmi krátka, do 3 do 4 pracovných dní má klient peniaze na účte. A teraz, aby som sa vlastne ešte, aby som to aj to dovysvetlil alebo dovysvetloval, do tohto fondu sa posielajú prostriedky, aby tam klient mal nejakých 3 až 6 mesačných príjmov nakumulovaných, aby mal v prípade nejakého problému v tom zmysle, že príde o príjem, aby mal tie peniaze k dispozícii. No a teraz ako to funguje? Teraz vymýšľam, že moje nejaké mesačné výdavky, čo sa týka trvalých prevodov, sú na úrovni 400 eur, dajme tomu. Ja si tam budem posielať každý mesiac 500 eur. 400 si rozpustím do tých pravidelných investícií, poistení, iných platieb a podobne. Tá stovka mi tam každý mesiac zostane. 1 stovka k 1 stovke, k ďalšej, až sa mi tam po nejakom čase nakumula nejaká
časť peňazí, ktoré potom viem previesť napríklad do iného fondu napríklad, hej, ale zároveň sa mi tie peniaze zhodnocujú. To je dôležité povedať, že nie je to len preto, aby som si tam tie peniaze dával, lebo to môže spraviť aj banke samozrejme, hej. Ale v tomto sa mi tie peniaze naproti bežnému účtu zhodnocujú. Akým výnosom budete vidieť o chvíľočku. A čo je ešte dôležité, a to je veľmi za mňa dôležité, že toto nie je len že pre toho klienta že výhoda, že mať takéto niečo, to je jeden pohľad, jedna vec, jedna vlastnosť, že pohľad na klienta alebo cez klienta. Ale pohľad aj pre vás, aby ste vy mali informáciu. U nás to funguje tak, že tá funkcionalita alebo ten náhľad na ten účet, na ten fond má jak klient, tak takisto aj vy ako finanční sprostredkovatelia. Znamená to, že máte potom prehľad o tom, kedy ten klient tam peniaze vložil, kedy ich vybral, či naozaj urobil to, čo ste sa na tom predajnom rozhovore dohodli, že OK, milý klient, tak teraz si tam posielaj, ja neviem, každý mesiac peniaze na takej a takej úrovni, prosto v takej výške. A teraz po troch týždňoch zistím, že tie peniaze tam ešte ani neposlal, hej. Tak mu volám, čo sa stalo, dohodli sme sa, že to budeš mať takto a takto z toho dôvodu, neurobil si, tak je nejaký problém. A zároveň už popri tom už viem, ak teda tak je to nejaký nástroj k tomu servisu. Viem tomu klientovi potom už ponúknuť akýkoľvek nejaký iný produkt, neviem, inú poistku, PZPčko, kasko, prosto akúkoľvek vec, čo sa týka servisu. Takže je to aj nástroj na ten servis, aj z iného pohľadu, nielen z toho, že to neurobil to, čo mal urobiť, čo sme sa dohodli na tom predanom rozhovore, ale aj preto, napríklad sa viem na to pozrieť, že OK, pozriem sa po roku, máš tam toľko a toľko peňazí, to takto zhodnotené, mám teraz pre teba nejaký iný produkt, čo keby sme to prehodili niekde, hej? Takže tým náhľadom vlastne máte v úvodzovkách nad tým klientom, tak trošičku by som to nazval aj kontrolu. Čo vlastne pri bankovom účte nemáte. Hej, v tomto je tá výhoda, že viete to využiť aj pre seba, čo sa týka nejakého informovania toho klienta a zároveň toho servisu. Takže toľko to k tomu know-how toho fondu. Toto je výkonnosť fondu za posledných 10 rokov, ktoré vlastne vidíte. Tam je pekne vidieť, že ten fond nemá žiadny pokles. Tak vravím, že je to taká istota toho, že ten klient tam peniaze dáva. A tým, že už som spomínal pred chvíľkou, že je tam vyhlasovaný výnos, tak klient má istotu, že o tie peniaze nepríde, alebo teda vie, ako najmenej tie peniaze budú zhodnotené. A samozrejme, ak ten fond zarobí viac, ako je ten výnos vyhlasovaný, tak dostane viac. Hej. Takže toľko to k tomuto výnosu. Prečo ten výnos je taký, aký je? Prečo vlastne nemá pokles? Tak je to kvôli tomu, že ten fond investuje prevažne alebo hlavne do terminovaných vkladov. A pri termíňakoch, ako sami viete, tam je ten úrok garantovaný. A tým pádom aj ten výnos vlastne v tom fonde je stabilný, nemá výkyvy, nemá volatilitu, nejde hore, nejde dolu. A zároveň my si vieme dovoliť povedať, alebo teda vyhlásiť ten minimálny výnos, že teraz výnos ten, že to bude toľko a toľko, najmenej. Hej? Lebo vieme, že tie úroky na tých termíňakoch nie sú toľko a toľko nejako, že nejaký konkrétny úrok a ten výnos potom si vieme jednoducho spočítať. Takže preto aj tá výkonnosť toho fondu je taká, aká je, že nemá jednoducho tie výkyvy. A tam, keď sa teraz vlastne pozrite ten posledný zhruba rok, alebo necelý rok, že to ide prudko alebo prúčie hore, tak je to tým, že aká je situácia dneska na finančnom trhu, čo sa týka zase úročenia tých terminovaných vkladov. Keď základná úroková miera je vyššia, logické termíňaky sú vyššie a tým pádom samozrejme aj tá výkonnosť alebo ten výnos v tom depozitnom konte je vyšší. Hej. Kľudne si môžete pozrieť, pokiaľ chcete na našej stránke, tá výkonnosť je historicky, od začiatku toho fondu je stále kladná. Teraz ja len kvôli MiFIDu 2 smernici, ktorá vlastne je platná, tak ukazujem posledných 10 rokov, ale vy si viete pozrieť na internete aj posledných tých x ostatných rokov, ktoré vlastne ten fond vlastne funguje. Ten fond funguje od roku 2008, takže logicky ukazujem nie celé to obdobie. Zasa, to isté, akurát prehnané do iných čísel, aby som to tak nejako povedal, alebo do iného grafu. Toto je vlastne výkonnosť, ktorá je za posledných 10 rokov aj teda v číslach. Tam pekne vidíte, že ten fond bol stále v pluse za každý rok, že zarobil 0,7, ideme od toho roku 2014, 0,7, 0,56, 0,43 a tak ďalej. Ten rok 2023 samozrejme, že je oveľa lepší vďaka tým termíňakom, ktoré sú, alebo vďaka tomu, že úroková sadzba základná je vyššia a tým potom aj termíňaky viac zarábajú. Takže aj tá ročná výkonnosť, keď sa pozriete vlastne už do tej tabuľky, tak výkonnosť fondu k 31.12.2023. Čo to znamená? Klient, ak by investoval takto rok dozadu, 31.12.2022, tak po roku by bral výnos 2,26. Teraz, keď sa na to pozriem teraz z pohľadu nejakého porovnania aj iných finančných produktov, aby ste, ak dovolíte, mali navnímané to, že ten fond naozaj má zmysel, tak keď si vezmem, že nejaký
akýkoľvek termíňak dneska do nejakých, dajme tomu, že termíňaky sú dneska na úrovni 2-3%, možno 3,5%, neviem, hej, viem, ale teda, že nech to je do nejakých 3%, dajme tomu, tak výkonnosť tohoto fondu, tých 2,26%, je, alebo že v čom je ten fond výhodný. Prepáčte, ide tu sanitka, tak chvíľku počkám, aby ste počuli. V čom je výhoda pre toho klienta je v tom, že klient hocikedy tie peniaze môže vložiť, hocikedy vybrať a ten výnos má pripísaný každý pracovný deň. To znamená, tým, že fond je oceňovaný každý pracovný deň, tak to vlastne, keď tie peniaze vybere po pol roku, no tak má samozrejme polovicu toho výnosu pripísanú. Hej, takže nemusí čakať rok, 2, 3, kedy mi vlastne končí ten termíňak, ale tu na tie peniaze môže hocikedy vložiť a hocikedy vybrať. Zároveň využíva vlastne tú funkcionalitu toho, že viem hocikedy nastaviť trvalé prevody a ten zbytok tých peňazí, ktoré tam mám, že niečo mi odtečie z tých peňazí, ktoré tam dám, mi je zhodnocovaný a ja ako finančák zároveň mám náhľad na ten účet. Takže to, čo vlastne vidí klient, vidíte presne aj vy. Kedy vložil, koľko vložil, zhodnotenia a podobne. Takže toľko to k depozitnému kontu. Možno ešte nejaké parametre k tomuto. Vyhlasovaný výnos je dnes na úrovni 2,35%, to znamená, že ten fond, aj keď, aby vás to nemýlilo, vrátim sa naspäť, aby sme mali toto zodpovedané, že otázka bude, že a prečo minulý rok spravil ten fond 2,26 a vy tu teraz vyhlasujete výnos 2,35, no ten minulý rok boli ešte nižšie úrokové sadzby začiatkom roka a preto ten fond zarobil menej. Teraz už vieme, že to máme spočítané na to, že to zarobí viac, hej, preto vyhlasujeme 2,35, lebo vieme, že nám to urobí, vymýšľam 2,4% napríklad. Takže preto tá výkonnosť vyhlasovaná je vyššia, ako bola tá minulá. To je odpoveď na prípadnú otázku. Minimálna počiatočná investícia, minimálna nasledujúca investícia, kedykoľvek, koľkokoľvek, minimálne ale teda, že 20 eur, že hocikedy, ale od 20 eur to funguje samozrejme. Asi sa nebudem baviť o takejto výške investície, ale teda by ste vedeli technicky, že teda je to najmenej od 20 eur. Vstupný poplatok, výstupný poplatok 0%. Logicky, tým, že to je nulový poplatok, tak aj provízia by mala byť asi nulová. Logicky to z toho asi vyplýva, jasné. Ale pozor, časť management fee, alebo teda časť toho správcovského poplatku my niečo pošleme naspäť, takže niečo z toho by malo akože v úvodzovkách na kavičku byť, keď to takto nejako poviem zjednodušené. Nie je to nosný produkt, ani pre vás by to nemal byť nosný produkt, je to taký otvárač dverí a taký čisto len základ, aby tam klient nejaké tie základné nejaké financie, tie krátke peniaze na krátky čas, aby tam mal. O tom hovorí vlastne ten investičný horizont, ktorý je vlastne v tabulke napísaný 1 rok, že do 1 roka. Otázka, a čo sa stane, keď tie peniaze tam nechám dlhšie, 2, 3 roky, 4 roky a podobne? Nič. Klient tam peniaze samozrejme môže nechať, iba podotýkam, že máme v našom portfóliu aj iné fondy, ktoré za dlhší čas dokážu zarobiť vyšší výnos. Celá odpoveď k tomuto a tie iné fondy, ten fond vám o chvíľku predstavím samozrejme. Čo sa týka online správy pre klienta, zadávania trvalých prevodov cez IAD Online alebo IAD Mobile. IAD Online je webové rozhranie, IAD Mobile je aplikácia cez mobil, takže funguje samozrejme bez akéhokoľvek nejakého obmedzenia, môžem si nastaviť akýkoľvek počet tých trvalých prevodov. Tá správa pre toho klienta funguje, vravím, aj cez internet, takže on sa naloguje, dostane od nás kódy, naloguje sa cez webové rozhradie naše, cez stránku alebo cez tú aplikáciu. Takže je to veľmi rýchle, intuitívne, komfortné. Možno ešte jedna odpoveď, alebo teda jedna informácia k tomu, k tej položke vpravo vidíte rizikový profil v strede, SRI. Tak od 1 do 7 to riziko je naozaj nízke, jednotka. Hej, že nízke riziko, ono sa hovorí, že nízky výnos, dajme tomu, že áno, že nízky výnos 2,35% nemusí byť vysoký výnos, ale zároveň aj vysoká likvidita, takže na tie krátke peniaze naozaj v tomto momente akože produkt vhodný alebo dobrý pre klienta. Dobre, predtým, než prejdeme na ďalší fond, na realitný fond, tak len otázka, bolo to pre vás zrozumiteľné, je to pre vás takto v poriadku? Čo sa týka aj výkladu, alebo možno sú nejaké otázky k tomuto? Dobre, nie sú, teda počujem ticho, takže asi nie sú. Ďakujem za spätnú väzbu, videl som mu tam, tak idem hneď na ďalší fond, ten sa volá Prvý realitný fond. Toto je produkt, ktorý je našim nosným produktom, v tom zmysle, že je veľmi jednak, že veľmi jednoduchý na vysvetlenie, zároveň veľmi jednoduchý na pochopenie, ako funguje ten fond. A tým pádom je aj obľúbený, lebo je veľmi, hovorím, že rýchlo pochopiteľný, uchopiteľný
a tým pádom ten klient má záujem, aby ho vlastnil. Teda, ak má možnosť, ak na to má peniaze. A či na to má alebo nemá, no ja vám hneď poviem, že na to má, lebo to stačí, že od 20 eur, ale to vysvetlím o chvíľku. Najprv otázka, taká len naozaj, že len teoretická, nemusíte mi odpovedať, samozrejme, aby sme nejakým spôsobom nestracali čas a možno nezahlcovali linku, ľudovo povedané. Otázka, že či je alebo nie je dobré mať peniaze v nehnuteľnostiach. To je prvá otázka, hej, ktorá mi teraz napadla. A každého, keď sa opýtam, tak minimálne polovica ľudí mi odpovie, áno, jasné je. Hej, že, keď sa opýtam potom, dobré, že a prečo? Hej, alebo možno inak. To a prečo to môžeme teraz dať nabok, aby sme zbytočne nemuseli o tom teraz akože debatovať, že lebo niekto odpovie, áno, je dobré, niekto povie, áno, je, ale podľa toho, v akej lokalite, v akej nehnuteľnosti a podobne. Tí, nechcem povedať, že seniornejší klienti to nie, aby som to takto nejak nepovedal, alebo že tí múdrejší, alebo viac rozmýšľajúci, neviem, či to takto nazvať, povedia, že áno je, a ja si to aj viem predstaviť, kúpim nehnuteľnosť, ktorú budem prenajímať a budem mať z toho nejaký pasívny príjem, hej, že to je ďalšia vec, kľudne si môžem predstaviť nejakú situáciu, mám, ja neviem, 200-300 tisíc eur dnes vo vačku, alebo aj 500 000, to je jedno. A čo by som s nimi urobil? No hovorím, že človek by odpovedal, no v prvom rade kúpim nehnuteľnosť na to, aby som mu, dajme tomu, že prenajímal, alebo aby som mal niečo, čo je teda hodnotné, čoho hodnota, dajme tomu, je stabilná a neklesá, ale hlavne teda rastie. A zároveň popri tom by som to, ako som povedal pred chvíľkou, prenajímal na to, aby som z toho mal nejaký pasívny príjem. Hej. To je veľa odpovedí v tomto zmysle na túto otázku. Teraz je ďalšia vec, že fajn, ale ja tie peniaze nemám. Ja nemám tých 200-300 tisíc, možno to 500 000 na to, aby som kúpil nehnuteľnosť a mal z toho nejakú koseň v úvodzovkách alebo pasívny príjem na to, že budem to prenajímať a mal z toho teda niečo pravidelné. Hej, ja tie peniaze nemám. OK, milý klient, fajn. Keďže si presvedčený o tom, že je dobré mať peniaze v nehnuteľnostiach, vieš si predstaviť, že by si takéto niečo mohol vlastniť, ale nemáš to, tak mám tu pre teba riešenie. To už máte teraz také riešenie na ten predajný rozhovor. Viete, že ako to tomu klient vysvetliť, ako mu to predať možno. Tak mám tu pre teba riešenie. A to je ten prvý realitný fond, kedy ten fond nakupuje veľké realitné projekty, komerčné budovy, pozemky a podobne a potom ich prenajíma. A výnos z toho prenájmu tých nehnuteľností je vlastne výnosom v tom fonde a to je vlastne tvoj výnos. O tom, ako funguje kolektívne investovanie, nebudem hovoriť teraz, že dáme peniaze do jedného koša, do jedného mecha, kúpime veľký barák a nebudem kúpať jeden byt, ale vymýšľam teraz, ja neviem, logistický park alebo obchodné centrum a podobne, ktoré potom prenajímam. Hej. A vlastne mám splnenú aj diversifikáciu, lebo ten fond sám o sebe je diversifikovaný, o tom poviem samozrejme o chvíľku, ale mám teda to, že vstúpim do fondu, ktorý toto urobí za mňa. Takže nepotrebujem mať 100 000, 200 000, nemusím hľadať nehnuteľnosť, nemusím ísť za realitkou, milá realitka zožen mi nehnuteľnosť, milá realitka zožen mi nájomcu. Otázka je, akému nájomcovi to prenajmem, či to bude mladá rodina, ktorá povie, OK, chcem radšej hypotéku rýchlo, čím skôr. Teraz je ďalšia otázka, či ju vôbec bude mať šancu mladá rodina dostať, hej, v závislosti na situácii, aká dneska je na finančnom trhu. Či to prenajmem, ja neviem, nechcem ich nejako, že nejak znížiť robotníkom, ktorí mi tú nehnuteľnosť, ja neviem, že znehodnotia a podobne, alebo školákom, ktorí tam budú len počas školského roka a bude musieť hľadať ďalšieho nájomcu a všetky tie ostatné starosti, lebo dneska naozaj tí, ktorí vlastníte nehnuteľnosť, to aktívum na to, aby ste možno prenajímali, tak mi dáte za pravdu, že dneska vlastniť nehnuteľnosť na to, aby som to prenajímal, je veľká starosť. Zožeň nájomcu, premaluj, zrekonštruuj, aby ten nájomca pravidelne platil. Toto všetko robí prvý realitný fond. Nakupuje a potom prenajíma nehnuteľnosti. Aké nehnuteľnosti? Tu sú na obrázku, vlastne, ktoré tam vlastne vidíte. Ide o veľké komerčné projekty, veľké komerčné budovy. Sú to administratívne budovy, logistické parky, logistické centrá, obchodné priestory. Že keď sa pozriem na ten obrázok, z pohľadu nejakej geografie, tak tam máte tých obrázkov kopec rozpísaných. Väčšina je v Bratislave, dajme tomu. Potom je tam projekt v Poľsku, vpravo hore vidíte Varšava, administratívna budova D48, keď sa pozriem, že pod tým je obchodné centrum Laufgaricius zase v Trenčíne, potom tam máte 1, 2, 3 logistické parky. Jeden je v Budapešti, Maďarsku, vpravo vidíte, hneď pod tým je Bratislave a naľavo hneď vedľa obrázok je logistické centrum vo Vroclavi v Poľsku. Najnovšia budova, ktorá vlastne pribudla
do prvého realitného fondu je administratívna budova Pribinova 19, ktorá vlastne patrí do Eurové City. Takže fond ako taký nakupuje veľké realitné projekty, veľké realitné nehnuteľnosti, ktoré potom prenajíma. No a teraz z pohľadu geografie alebo zemepisu, tak tá diversifikácia je zabezpečená minimálne teda v tom, že aj Slovensko, aj Poľsko, aj Maďarsko, aj teraz z pohľadu toho, že máme tam, že kancelárske budovy, logistické parky, aj tam to obchodné centrum, napríklad Laugaricie. Toto je výňatok z toho vlastne portfólia nehnuteľností, ktoré sú v tom fonde. Všetky tie ostatné projekty, ktoré vlastne človek chce vidieť, tak si to nájde na www.paraf.sk alebo na našej stránke www.iad.sk pri realitnom fonde. Takže z pohľadu diverzifikácie, rozloženia toho rizika, ten fond je diverzifikovaný, lebo viacero štátov, viacero krajín, viacero krajov v rámci Slovenska a potom aj čo sa týka toho sektorového rozloženia viacero tých spôsobov toho investovania. Jednak kancelárie, logistika a podobne. Hej. Teraz ďalšia vec, čo som chcel povedať aj z pohľadu toho rozloženia rizika, je tá, že do toho fondu, alebo že dodržiavame aj tú diversifikáciu v rámci tých konkrétnych nehnuteľností, v rámci tých budov. Teraz to poviem tak trošičku zjednodušene. Nemáme tam 4 mesiarov, ale máme tam jedného mesiara, jedny potraviny, jedného kaderníka, jednu opravu obuvy a podobne. Takže aj z tohoto pohľadu a máme to tam tak v tých nehnuteľnostiach sú tak tie skladby tých nájomcov urobené, že nemáme jedného veľkého nájomcu, ale radšej 50 malých. Prečo? No lebo to riziko toho, že keď odíde jeden veľký, je oveľa väčšie, ako by odišiel jeden malý z tých 50 malých. Že keď odíde jeden z tých 50, tak je to stále lepšie v tom zmysle, že jedného malého nájdeme rýchlo. Ale kebyže odíde jeden z veľkých, tak toho jedného veľkého hľadať je potom je prúser, alebo je oveľa náročnejšie. Takže takto veľmi v jednoduchosti povedané, ale myslím si, že zodpovedané, aj zodpovedané, funguje prvý realitný fond. To vlastne popis tej budovy, ktorá vlastne bola posledná nadobudnutá. Nebudem k tomu hovoriť v tomto momente nič, lebo si to človek vie naozaj prečítať. Tam len to chcem povedať, že každá tá budova, ktorá do toho fondu vstúpi, je prvá podmienka, ktorá musí byť dodržaná, je to, že musí byť tá budova zazmluvnená, alebo musí mať nájomcov. To je dôležité. A ja vám poviem o chvíľočku prečo musí mať nájomcov. O chvíľku to uvidíme vlastne na grafe. To je prvá vec, ktorá spôsobí to, alebo nám spôsobuje to, že ten fond má stabilnú výkonnosť. Tu na to už pekne vidíme zase tých posledných vlastne 10 rokov tej výkonnosti toho fondu je jednoduchá, hej, že ten fond prečo nie je volatilný, prečo nejde hore, nejde dolu. Jednoducho povedané, no lebo nájomné. Ak sa to tak inak, no lebo pravidelne platené a stabilne platené nájomné. Ak sa to nájomné platí pravidelne, stabilne, dlhodobo, tak ten fond samozrejme nemá výkyvy. Ak by sa neplatilo to nájomné, ak by nám nájomcovia zutekali a odišli by, tak samozrejme ani tá výkonnosť by nebola taká, aká v tomto momente je, lebo bol by problém s tým nájomným, lebo nájomné, jednoducho povedané. Keď sa človek zamyslí nad tým, alebo sa pozrie trošičku viacej do hĺbky, tu na to nevidieť. Ani v roku 2008, kedy bola vlastne finančná kríza, ani v roku 2011, kedy boli prepady na finančných trhoch, rovnako ani v roku 19-20, keď si pozriete koniec 2019, začal vlastne COVID, tak žiadny prepad. Hej. Teda ani počas covidu, ani počas rusko-ukrajinského konfliktu, ani počas energetickej krízy ten fond nemal prepad. Prečo? No lebo počas covidu vlastne budovy boli normálne sprístupnené, normálne boli otvorené, administratíva normálne fungovala, logistika fungovala ešte lepšie ako dovtedy, v tom zmysle ešte lepšie, že viac sa rozvážalo a tak ďalej, takže tam tá istota toho platenia za ten nájom tam jednoducho bola bez nejakých problémov. Ďalšia vec, počas covidu, vrátim sa teraz naspäť, ak dovolíte, na ten obrázok s tými nehnuteľnosťami. My sme vlastne v tom čase počas covidu boli tie dve vlny vlastne toho lockdownu, keď si pamätáte, tak mali sme zatvorené iba obchodné centrum Laugariciu, dvakrát chvíľku. Takže dvakrát sme nemali platený nájom
a z toho nám polovicu z tej straty vlastne nám štát preplatil. Takže preto aj ten fond aj počas toho covidu mal takú výkonnosť, akú mal. To znamená, že ten fond nerobil v tom čase 4%, ale robil 3,5%. Takže že výkonnosť síce klesla, ale furt bola kladná, že bola dobrá. Takže toľko to k tej výkonnosti. A to isté vlastne ani počas toho rusko-ukrajinského konfliktu, idem naspäť vlastne ešte na tú výkonnosť sem, potom sa vrátim, ten fond nemal výkyvy. Prečo? Je to kvôli tomu, že nemáme klientov takých, ktorí by boli, dajme tomu, že z Ruska, ktorí by sa dotkli vlastne tie nejaké tresty, obštrukcie, by som to nazval, a zároveň nemáme budovy na Ukrajine alebo v Rusku, čo sa týka zase z toho iného pohľadu, to je veľmi ťažká téma, že z toho pohľadu, že bombardovania, že by sme prišli o nejakú budovu. Nie, tým, že to máme na Slovensku, Poľsku, Maďarsku, tak nás to ani neovplyvnilo, čo sa týka toho rusko-ukrajinského konfliktu. A zase, že iná otázka bola tiež aj počas tej energetickej krízy, že to nemalo vplyv na výkonnosť toho fondu, lebo zase, že klient, toto nájomné, ono sa skladá z troch častí, hlavne pri tých, keď si vezmete, že aj pri tých kanceláriách, aj pri tej logistike a podobne, tak sa skladá z troch častí. Jedna vec je nájomné, ďalšia vec sú servisné poplatky, to je SBS, ja neviem, že upratovacia služba a podobne, a potom energie. Takže energie sa platia zvlášť. No a teraz každý ten klient, každý ten nájomca, ten klient toho realitného fondu z pohľadu toho nájomného, ten nájomca vlastne mohol ušetriť, alebo môže ušetriť, že bude menej kúriť a podobne, alebo teda, prepáčte, kúriť, menej svietiť a využívať tú elektrickú energiu. Takže z tohoto pohľadu preto ten fond nemal žiadne výkyvy. A čo je teraz ešte veľmi dôležité, okrem toho, že každý ten nájomca alebo každá tá budova, každá budova musí byť zazmluvnená, to znamená, musí mať nájomcov, musíme mať istotu, alebo chceme mať istotu, že tá budova už má nájomcov a teda bude generovať vlastne hneď ten výnos z toho nájomného, ako vstúpi do fondu, tak zároveň každá nájomná zmluva je ošetrená ešte tzv. Inflačnou doložkou. To asi viete, o čo ide. Inflačná doložka znamená to, že aká bude tento rok inflácia, tak o toto percento tej inflácie, alebo o tú výšku inflácie my budúci rok môžeme navýšiť nájomné. A to pomáha vlastne k tej výkonnosti, k tej stabilnej výkonnosti toho fondu. To znamená, aj ten klient vlastne je povinný to nájomné platiť v tej výške, ako je dohodnuté, a každá tá nájomná zmluva má tú inflačnú doložku, teda, že ak je inflácia, tak jednoducho platí viac. Takže toto všetko prispieva k tej výkonnosti. Teraz, ak dovolíte, by som sa vrátil naspäť na tú výkonnosť, ktorú som vlastne ukazoval pred chvíľočkou, a aby som vlastne vysvetlil. Toto sú tie grafy tej diverzifikácie, ktoré som ukazoval pri tom obrázku. Je tam pekne vidieť aj to geografické rozloženie investícií alebo sektorové hodnoty investícií, teda rozložené to aj v tom, že čo je v logistike, koľko je v malom obchode, koľko je v kancelárii a podobne, a rovnako čo je v ktorých krajinách a krajoch, Bratislavský kraj, Trenčiansky kraj a podobne, Nitranský kraj a ostatné vlastne, čo vidíte, vlastne, čo som popisoval pred chvíľkou pri tom obrázku. No a toto je výkonnosť za posledných 10 rokov. Keď sa pozrieme teda hneď od toho roku 2014, tak ten fond za rok 2014 výkonnosť 4%, 4,02, 2015 3,8, 3,6 2016, 3,3 2017, 2018 bolo 3,8, 2019 bolo 4,01, 2020 3,13, už to dokončím, ak dovolíte, 2021 bolo 4,9, tam sa mimoriadne darilo, ale tam tých dôvodov bude viacej, a 2022 bolo 5,64 a rok 2023 bolo 3,6. Teraz prvý pohľad na to, že čo mi odpovedá na nejakú moju otázku, alebo čo mi to hovorí, no. Ten fond nebol nikdy v mínuse za týchto 10 rokov, ktoré ukazujem. A keď si pozriete aj tú minulosť, samozrejme aj tá tam je, viete si pozrieť na našej stránke, tak aj za tú minulosť ten klient alebo ten fond bol vždycky v pluse. Takže každý rok ten fond jednoducho nesklamal. Je to taký, že bezpečný prístav na tú hlavne jednorazovú investíciu na 5, 7, 3 roky, 5, 7 rokov, do 10 rokov, dajme tomu, lebo už potom, keď má klient dávať peniaze na dlhší čas, hlavne pri pravidelných investíciách, na to by som odporúčal iné typy fondov,
akcie, ETF a podobne, ale čo sa týka tej strednej doby toho investovania, tak keď si všimnete tak vždycky, že zhruba nejaké 4% v priemere, hej, že keď to nejako veľmi jednoducho spočítam, tak okolo tej 4% ten fond jednoducho každý rok tomu klientovi priniesol. Hej. Takže je to fond, že teraz otázka, že pre aký typ investora je to fond určený, pre koho? No v prvom rade konzervatívny alebo vyvážený investor, to je jedna vec. Ďalšia vec, čo sa týka času, na aký čas investície, 3, 5, 7 rokov, prosto tá nejaká stredná, krátka až stredná doba. A teraz, či dávať jednorazovo alebo pravidelne, oplatí sa aj pravidelne, ale radšej jednorazovo, alebo lepšie jednorazovo, lebo dneska vložím a čakám, kedy tie peniaze budú zhodnotené. Typický klient, ja neviem, končí mi termínák, končí mi stavebko, alebo mám peniaze na bežnom účte, je výhodnejšie dať to do realitného fondu, lebo tam tie peniaze jednoducho nesú výnos, majú lepšiu výkonnosť. A čo sa týka ešte likvidity, to je dôležité povedať, tak aj likvidita je taká istá ako pri depozitnom konte, že do 4 pracovných dní má klient peniaze vyplatené na účte, takže nemusí sa klient nejakým spôsobom obávať o to, že až o mesiac, o 2 alebo o rok, hej, že kedy by končil, dajme tomu, terminovaný vklad a podobne, nie. Tu tá likvidita doslova veľmi rýchla, do 3-4 pracovných dní má klient peniaze na účte. Možno ešte parametre fondu. Aj očakávaný výnos sa držíme zhruba niečo medzi 3 až 5%, takže tie 4%, keď tam sú splnené. Minimálna počiatočná investícia, minimálna nasledujúca investícia, kedykoľvek, koľkokoľvek, ja hovorím, že koľkokoľvek, ale nie koľkokoľvek, ale teda od 20 €. Logicky ten klient, pokiaľ má peniaze, tak nebude dávať 20, ale budeme sa baviť o investícii 1000, 2000, 5000, 7000, 20 000 a podobne eur. Tu už je vstupný poplatok 3% a výstupný poplatok 0%. Logicky, vaša provízia je závislá od výšky vstupného poplatku, takže ak je tu na vstupný poplatok, tak aj provízia z toho samozrejme plynie, to je logické. To si treba pozrieť u vás vo vašej províznej smernici. Čo sa týka investičného horizontu, 5 rokov a viac. Ale teraz ešte aj to, aby som vysvetlil, tak tých 5 rokov a viac, či musím dodržať 5 rokov, alebo nemusím, alebo ak sa stane, že peniaze vyberiem po roku, alebo po 2 rokoch. Môže vybrať peniaze po roku, po 2? No môžeš, milý klient, bez problémov. Keď si zoberieme to, že ten fond robí 4% zhruba, alebo dobre, že nech 3,6, dobre, že za minulý rok to bolo 3,6, aby sa nám, aby sme sa držali nejakej toho minulého roka, aj keď teda ja sa vrátim potom ešte aj tak tej výkonnosti, takže nech to spraví 3,6 za minulý rok. A teraz klient tam dá peniaze a po roku ich chce vybrať. Vstupný poplatok bol 3%, výkonnosť bola 3,6. Takže v prvom roku vlastne ten klient si odmakal v úvodzovkách alebo odrobil si ten poplatok a bol v pluse za ten prvý rok 0,6%. Takže ak to po roku vyberie a je spokojný s tým, že má iba 0,6 a peniaze teraz potrebuje, vymýšľať na nové auto, alebo ide stavať dom, kúpil pozemok a potrebuje začať stavať, alebo má tie peniaze akurát, že na ten rok, lebo po roku kupuje barák a podobne, no tak aj dá sa, hej, aj z tohoto pohľadu. Rovnako dá sa pozrieť aj na to z iného pohľadu a to je to, môžem klientovi znižiť vstupný poplatok? Áno, na 16 000 klient zainvestuje, tak naše odporúčanie je 2%, na 30 000 alebo na 33, možno 30 je odporúčanie 1% vstupný poplatok. To znamená, a už sme pri tom, že keď klient zainvestoval viac ako 16 000, tak má 2% poplatok, takže už v tom prvom roku nemá 0,6, ale 1,6 už zarobené, hej, lebo však vstupný poplatok bol nie 3, ale 2%. Takže na vysvetlenie, aj čo sa týka tých súvislostí aj so zníženým vstupným poplatkom, čo sa týka výšky investície, aj toho, že ak teda peniaz držím kratšiu dobu ako 5 rokov. Samozrejme a logicky je lepšie, ak tie peniaze klienta drží dlhšie, lebo jednak viacej zarobí a vybavené, hej, že viac zarobí, lebo v prvom roku, v druhom, treťom a tak ďalej už potom len zarába. Samozrejme neplatí vstupný poplatok v druhom, treťom, štvrtom, piatom roku, iba raz ho samozrejme na začiatku z tej investície konkrétne zaplatí. A keď si to pozrieme pri tých 5 rokoch, tak zoberme si, aby sa lepšie počítalo 4%. Tak v prvom roku zarobil 4, vstupný zaplatil 3, takže v čistom zarobil 1%. V druhom zarobil 4, takže 4 plus 1% už je 5. V ďalšom zarobil 4, 5 plus 4, tak za prvé 3 roky zarobil už 9%. A tak ďalej, a tak ďalej.
Takže toľko to k tej výkonnosti v spojitosti s investičným horizontom. Takisto funguje online správa pre klienta, zadávanie výplat z fondu. Pozor, tentokrát už nie je trvalých, lebo nie je vhodné u každého klienta zadávať trvalé výplaty týchto podielových listov z realitného fondu, ale viem si zadať výplatu tú jednorazovú. Takže kedykoľvek si tie peniaze viem vyplatiť kamkoľvek, na akýkoľvek účet. Nemusí to byť ten účet, ktorý som uvádzal v žiadosti o registráciu, môže to byť akýkoľvek iný účet. No a čo sa týka zase rizika, aké je riziko pri tomto fonde, to SRI, tak to je dvojka, od 1 do 7 je dvojka, že takisto relatívne nízke riziko. Vrátim sa naspäť, tu som chcel ešte jednu vec povedať, lebo som nevysvetlil, neukázal, nepovedal aj k tej tabuľke, ktorú tam máte. Jednak sme hovorili o grafe, ale tá tabuľka, že keď sa pozrieme na tú výkonnosť, že za minulý rok je veľmi dôležité, prosím vás pekne, je dôležité aspoň teda, aby sme si uvedomili, že nepozerať na tú výkonnosť za jeden rok, že ročná výkonnosť 3,6. Hej? Nie, milý klient, výkonnosť za posledné 3 roky bola v priemere 4,71, hej, PA, per annum, ročná výkonnosť, hej, že za posledné 3 roky, hej, že za posledných 5 rokov 4,2, za posledných 10 rokov 3,98, takže okolo 4% tá výkonnosť tam stabilne je. Treba si len pozrieť naozaj, že pozerať aj iný čas, ako len ten jeden rok, že nepozerať iba ten jeden rok, že Ježišmaria 3,6% málo, no tento rok bolo 3,6, ale predtým bolo 5,6, predtým 4,9 a predtým zhruba 3%, pardon, 3 až 4%, takže toľko to k tej výkonnosti. No. Predtým, než prejdem na administratívu, pre istotu otázka. Bolo všetko jasné, alebo vysvetlil som to, odprezentoval som to zrozumiteľné pre vás, z vášho pohľadu? Je to takto v poriadku? Sú nejaké otázky? OK. Idem ďalej, ak dovolíte, čo sa týka administratívy. Ďakujem, tie jednotky človek rád vidí. Ten prvý spôsob, ja to poviem možno trošku škaredo, je ten, že najpredpotopnejší, ja viem, povedal som to škaredo, ale je to tak, že dneska vyplňať papier, to už je voprus, že a ešte prepisovateľný papier, ale funguje to, že máme kopec klientov, ktorí chcú mať niečo na papieri. Ono to aj predtým, ono to aj potom bude na papieri, alebo to v nejakej forme, len že to najzákladnejšie je, že je normálne, že prepisovateľná žiadosť o registráciu podielnika a vydanie podielových listov. Toto treba vyplniť. To je jedna z možností. Ďalšia možnosť, tú registráciu dokáže vyplniť na vyplňateľnom PDF-ku. Že otvorím si to, stiahnem si to z našej stránky, vyplním to, nachystám si to v kancelárii a stretnem sa s klientom, tu mi to len podpíš. Vytlačím to 2-3 krát, hej, prvýkrát pre neho, jedenkrát pre neho, jedenkrát pre IADčku, jedenkrát asi teda pre vás samozrejme, alebo keď to potrebujete iba mať naskenované, tak si to naskenujete a dá sa aj takto. A potom ďalšia vec je, o ktorej vám samozrejme poviem, je to cez IAD Mobile, cez tú aplikáciu IAD Mobile, lebo tá aplikácia je na to, že cez tú aplikáciu ja ako klient jednak vidím stav svojho účtu, ale ja ako finančný sprostredkovateľ dokážem zaregistrovať klienta. Ak tú aplikáciu používam a chce používať môj kolega v tíme, tak dokážem zaregistrovať aj svojich kolegov, teda finančákov, a vediem tam stav účtu klientov. A viem spísať aj sporania, o ktorých dnes budem hovoriť. Takže to najefektívnejšie, najrýchlejšie je cez ten mobil. Ukážem o chvíľočku. Dobre, aby ste vedeli, že týmto spôsobom. Pri spisovaní tej žiadosti o tú registráciu, pri dospelákovi sa dáva žiadosť o registráciu, doklad totožnosti logicky, a dispozičné práva môžem aj nemusím. Dispozičné práva znamená to, že kto ešte je spôsobilý, alebo teda koho uspôsobujem na to, aby mohol nakladať v plnom rozsahu s môjim účtom, alebo s môjim majetkom, s môjim majetkom. Pozor, nie je to oprávnená osoba ako pri poisťovníctve, je to disponent. Pri neplnoletej osobe sa dáva žiadosť o registráciu podielnika, rodný list toho dieťaťa, alebo teda tej neplnoletej osoby, doklad totožnosti alebo doklady totožností zákonného, respektíve zákonných zástupcov a rodný list toho dieťaťa a dispozičné práva tam sú povinné.
Tam už musím teda dať aj dispozičné práva. No a investovať môže u nás aj právnická osoba, SROčka, akciovka a podobne. Tam sú potom rozpísané tie veci, to je trošičku, ani nie, že zložitejšie, ale iné tlačiva sa k tomu vyplňajú. Takže takto. A to už sa potom nedá spisovať cez tú aplikáciu, cez mobil, ale papierovo. Fyzická osoba a neplnotová osoba dokáže spísať cez aplikáciu. IAD online, čo sa týka funkcionality, alebo teda toho webového rozhrania, ako to funguje. Na našej stránke www.iad.sk, keď sa pozriete, takto vyzerá vlastne výrez z tej www stránky. Vpravo hore ukazujem teraz, ale ja to sám nevidím. Tu je šípka, vidíte vpravo hore IAD online. Tak tam, keď kliknete, tak sa vám tam rozklikne, že identifikačné číslo, heslo a šifrovací kľúč. Ako náhle my toho klienta zaregistrujeme, tak klientovi posielame mailom heslo a šifrovací kľúč v PDF-ku. To PDF-ko je zaheslované a heslo k tomu PDF-ku tomu klientovi príde v SMS-ke. Ešte raz. Mailom mu príde PDF-ko, kde má heslo a šifrovací kľúč. To identifikačné číslo je rodné číslo, tomu tam posielať nemusíme. A tieto údaje, ktoré mu prídu v tom maili, v tom zaheslovanom PDF-ku, si on dokáže odeslovať tým, odkódovať tým, že mu pošleme kód v SMS-ke. Ako náhle sa prihlásim ako klient, tak vidím tam takúto nejakú tabuľku. Vľavo hore vidíte sumarizáciu. Peniaze mám v tom fonde, v hentom fonde, prosto mám vo viacerých fondoch. Vidím tam aktuálnu hodnotu majetku, sumu všetkých výberov, sumu všetkých vkladov po odpočítaní poplatku alebo aj pred odpočítaním poplatku. Lebo je dôležité vedieť, vložil som 1000, vstupný poplatok bol 3%, takže tým pádom som v skutočnosti vložil bez toho s tým odrataním vstupného poplatku 970, takže to tam vlastne všetko sa ukazuje. To je v tej sumarizácii. Potom tam máte transakcie, prehľad realizovaných transakcií. Vidím, kedy som vkladal, koľko som vkladal, aká bola hodnota tých podielov alebo toho, čo som nakúpil. Vložil som hneď prvý riadok, vidíte, 29.4.2021, vložil som do prvého realitného fondu a nakúpil som za 38,71. A k dnešnému dňu, to mám zhodnotené, alebo teda k tomu dňu, keď som sa na to pozrel, to mám zhodnotené 4%. Vkladal som do depozitného konta nejakých 180 eur a k dnešnému dňu tých 180 eur mám zhodnotené 0,21%. Takže vidím tam teda transakcie a potom si tie peniaze viem vyplatiť cez internet, teda cez to zadanie žiadosti. Vpravo hneď vedľa tých transakcií vidím, že zadanie žiadosti. A tam je to jednoduché. Odkiaľ peniaze vyberám, označím len, lebo to si len vyklikám z ktorého fondu. Tá aplikácia samozrejme, teda ten web vie, v ktorom fonde peniaze mám. Sumu, akú chcem vyplatiť, alebo všetky podiely môžem vyplatiť. Číslo bankového účtu, buď tam už len rozkliknem, aby je tam predvolaný ten, ktorý som zadal do žiadosti o registráciu, keď som toho klienta registroval, alebo si tam viem zadať nový účet, iný účet, môžem poslať peniaze bratovi, môžem tým zaplatiť faktúru, lebo vidíte, sú tam aj kolónky na variabilný špecifický symbol. Dôležitá vec, štát daňové rezidencie. Ak odvádzam dane na Slovensku, dám Slovenská republika, tým potom my vieme, že tie peniaze máme poslať už zdanené, teda máme odviesť daň z výnosu, alebo ak teda daň odvádzam niekde inde ako na Slovensku, tak to tam samozrejme vyberiem, uvediem a tým pádom zase my vieme, že tie peniaze, ten výnos posielame nezdanený. Teda tie peniaze, ten výnos si potom musí ten klient zdaniť sám. To je zadanie žiadosti, potom je tu ešte zadanie trvalej žiadosti, alebo teda žiadosť o trvalé vyplácanie podielových listov. Je to isté, len v zelenom, akurát teda, že nastavujem to ako pri internet bankingu, že ako dlho trvá ten pekín, odkedy dokedy, koľko posielam tých peňazí, v ktorý deň je tá výplata toho, tých peňazí a mám tam napríklad aj poznámku, vymýšľam teraz, pravidelná investícia pre syna, pravidelná investícia pre dceru, poistka pre syna, pre dceru a podobné veci. Takže takto. To bolo IAD online, to bolo teda, že webové rozhranie naše. Toto, čo teraz ukážem, to je naše. To je teda, že aplikácia, volá sa IAD Mobile. Ja vám pošlem prezentáciu potom cez úschovnú, kde budete mať aj video, vlastne, alebo 2 videá v tej prezentácii budú je tam jednak video našich tých nehnuteľností, ktoré sú v tom fonde a takisto aj video, alebo také nejaké naučné video k tejto aplikácii. Trvá to nejakých 5-6 minút. Teraz z jednoduchých dôvodov, aj časových to nebudem teraz púšťať, ale pár slovami to minimálne okomentujem.
a potom si to viete tú aplikáciu stiahnuť a zaregistrovať vás v jednej na to, aby ste to mohli používať. Na čo slúži v prvom rade tá aplikácia? Je to na to, aby som dokázal zaregistrovať jednak nového podielnika, nového klienta a dokázal som spísať IAD sporenie a ETF sporenie a zároveň dokážem zaregistrovať nového finančáka, teda nového kolegu v mojom týme, aby mohol túto aplikáciu používať. Hej, funguje to aj pre App Store, teda pre iPhony, aj pre Google Play, teda pre Androidy. Jedny údaje, ktoré ja dostanem na IAD online, tak mi fungujú aj na IAD Mobile. IAD online ešte raz webové rozhranie, IAD Mobile je aplikácia. Ten systém si odo mňa vypýta nie 4, aj 6 alebo 8 miestny PIN, čo skoro aký PIN tam dám, tak ten tam jednoducho bude. Alebo podľa toho, aký máte telefón, buď otlačok prsta, alebo je tam tá tvárová rozlišiteľnosť nejaká pri iPhonech. Takže ma to veľmi rýchlo prihlási a vybavené z tohoto pohľadu, čo sa týka teda toho prihlásenia. Aby som povedal ešte jednu vec, takto. Toto je to, čo ja vidím ako sprostredkovateľ. Hneď ten ľavý obrazok vidíte registrácia podielnika, pod tým registrácia sprostredkovateľa, návrh zmluvy pre ETF sporenie, návrh zmluvy pre IAD sporenie. Ja si tú zmluvu si viem rozpísať, v kancelárii si ju viem nachystať, dojdem klientovi, milý klient, prosím ťa, mám síce tvoj občiansky, ale mi ho ešte raz ukáž, aby som mohol odfotiť do tejto aplikácie a to mi to už iba podpíš. Buď mi to podpíše perom, hej, je tam tie pera určite poznáte s tým gumeným čudlíkom na konci, s tým gumeným zakončením, podpíšem to buď tým perečkom, alebo to podpíšem prstom úplne bez problémov. Keď to budete mať nainštalované, tak vás upozorním, ale už teraz hovorím, že jednoducho neodhlasovať sa, aby som tam nemusel zadávať 3 údaje, ale už len to PINko, takže len to uzatvorím, nebudem sa odhlasovať, ale iba tú aplikáciu len zavriem. Hej. Žiadosť o registráciu sprostredkovateľa, vidíte ten ďalší obrazok, takže dokážem zaregistrovať sprostredkovateľa, okrem teda klienta samozrejme, a rovnako teda vidím stav účtu jednotlivých klientov, koľko má klient, ktorých fondov, viem si toho klienta rozkliknúť a podobne. To, čo vidí podielnik, teraz to tu ukazujem, to vidíte aj vy, to som ukazoval pred chvíľočkou, no a podielnik vidí vlastne to isté, čo videl cez ten internet, cez tú webovú stránku, vidie cez tú aplikáciu. Peniaze mám v tých fondoch, vtedy som peniaze vkladal, mám tam zadanie žiadosť o vyplatenie podielových listov a takisto žiadosť o trvalé vyplácanie podielových listov. Takže takto jednoducho dokážete u nás spísať akúkoľvek zmluvu. Je to rýchle, komfortné, prosto tie údaje, ktoré vlastne cez tú aplikáciu samozrejme zadáte logicky, sa prelejú do nášho systému. V nočnom spracovaní klientovi príde zmluva, a vám takisto, takže tú zmluvu vlastne vy máte aj v tom PDF-ku, máte to v maili, viete sa k tomu kedykoľvek dostať, vrátiť, klient presne to isté. Takže nemá to v písomnej forme nejako vytlačené, predpísané a písané a podobne, ale v elektronickej forme mu to príde. Tak, toto bolo IAD Mobile. No a toto je len také akési zhrnutie na to, ako to vidí naša spoločnosť, alebo čo ponúkame z pohľadu toho investovania. Keď sa pozrite na tú spodnú časť obrázka alebo toho slajdu, tak naozaj, že na tie krátkodobé ciele, tam je ten zaistený fond IAD depozitné konto. Na tie strednodobé ciele je to prvý raritný fond, lebo to máte na 3, 5 do 10 rokov, dajme tomu. A na tie dlhodobé, a hlavne teraz, že na to pravidelné sporenie, my máme 2 produkty. IAD sporenie, ktoré je vlastne zložené z našich stratégií, alebo z našich fondov tie stratégie sú zložené, a potom ETF sporenie. Ja som vybral teraz na úvod ETF-kové sporenie, a potom, keď bude čas neskôr, tak samozrejme vlastne potom vyberiem, ale potom by sme odprezentovali aj ten ďalší produkt IAD sporenie. Dobre? No, toto máme. Posledný slajd, ktorý chcem vlastne v tomto behu ešte ukázať, a potom by som prišiel pre ETF sporenie, tak je to, že kde nás nájdete. Je fajn, je dobré si vypočuť možno na tom Spotify ten kanál IAD Talks, alebo ten podcast IAD Talks, alebo na tom YouTube celý ten YouTubeový kanál, nájdete tam kopec odpovedí na rôzne otázky, kopec informácií a rozhovorov, čo sa týka trošičku, pootvárame dvere do kuchyne.
IRAD Investments, aj fondov, aj trhov, aj týchto vecí, takže má zmysel za mňa si to jednoducho naozaj pozrieť a byť možno v tom odbere, aj pri tom YouTube, možno na tom Facebooku a na tých ostatných sieťach, na tom LinkedIne alebo na tom Spotify. Takže z tohoto pohľadu takto možno. Dobre, ak dovolíte, teraz by som prešiel na ETF-kové, na ETF sporenie a vy zatiaľ máte pol minúty na to, aby ste si dali cik pauzu. Žartujem, samozrejme, idem hneď vlastne prehadzujem to ETF-kové sporenie, ak sme v pohode. Môžeme ísť na to? Priznám sa, že teraz vlastne v tej obrazovke vidím seba, nevidím to ostatné, čo som videl. Taký zvláštny pocit, že na celej obrazovke sa vidím, ale v pohode, dobre. Tak, teraz by ste mali vidieť prezentáciu ETF sporenia. Je to tak, prosím vás pekne, vidíte prezentáciu ETF sporenia? Mám za to, že áno. Áno, vidíme. Ďakujem. Dobre. Teraz len taká rekapitulácia, aby som to nejakým spôsobom odlíšil, aby ste videli, že, alebo aby sme to nejakým spôsobom pomenovali a odlíšili. To prvé, čo som vám teraz predstavil, alebo doteraz predstavoval, som vám predstavil dva také najzákladnejšie piliere tvorby portfólia pri tých jednorazovkách, pri tých jednorazových vkladoch. Klient má, vymýšľam ešte raz možno, záujem mať nejakú železnú rezervu úplne na začiatku, ten spodok tej tvorby toho portfólia toho klienta, na to slúži to depozitné konto. To je to, že prečo? No milý klient, preto, aby si mal hneď na začiatku niečo nakumulované, niečo nasporené, keby náhodou, že potrebuješ peniaze. Pre strička príhodu, skrátka, aby si mal volačo. Prečo, aby si to mal v tom depozitnom konte? No milý klient, preto, aby si tie peniaze, okrem toho, že ty máš dneska na bežnom účte nejaký obnos, alebo máš niečo v kredencii v úvodzovkách v obálke, ale aby si tie peniaze mal aj zhodnocované. No a mať dneska 2,35, 2,36%, alebo nemať to s tým úrokom, s tým výnosom, to je rozdiel. Hej? Takže preto to by som mal mať depozitné konto a mal tam nejakú ročnú rezervu. 6-mesačnú, už je na klientovi, ako je, nechcem povedať, že finančne zdatný, ale ako si to vie dovoliť a koľko vie odložiť. To druhé, tá 3, 5, 7 ročná rezerva, to, že budem o 5 rokov kupovať nové auto, že budem, splácať hypotéku, na to slúži prvý realitný fond, lebo tam máte, že pomerne isté peniaze, keď si spomeniete, tak tá výkonnosť toho fondu bola, že stále som bol v plusových číslach, je to pre konzervatívneho a vyváženého investora na relatívne strednú dobu, krátku a strednú dobu, 3, 5, 7 rokov, dajme tomu, do 10 rokov dajme, že keď ste má takéto peniaze, na tie strednodobé ciele. Pôjde mi, vymýšľam, dcéra na vysokú školu, bude potrebovať nejaké peniaze, idem kupovať byt pre syna a budem potrebovať nejakú akontáciu a podobne, takže na toto je to určené, že vyšší obnos peňazí, jednorazovo hlavne a s nízkym rizikom. Končí mi termín, končí mi stavebku a podobne. A teraz sa presúvame na tie dlhodobé ciele, práve na ten dôchodok, práve na to, aby som sa neskôr mal dobre, aby som mal vykrytú tú stratu, ktorú mi dneska štát jednoducho nedá. A tým pádom potrebujem nejakým spôsobom vykrytú stratu, ktorú jednoducho budem mať, okrem iného aj na dôchodku. Nie len na dôchodku, ale ten dôchodok dneska, prosím vás, mám za to, že sme tu mnohí, teda verím, že sme tu starí harcovníci, to starí, prosím, neberte úplne doslovne, že starí ľudia, ale starí, že ten dôchodok je veľmi dôležitý, alebo proste je veľmi dôležité, aby ten klient už dneska investoval, aj keď po malých čiastkách, aj keď po stovke, po 20, akokoľvek, ale aby tie peniaze niekde jednoducho odkladal. A my tých produktov máme viac na to odkladanie a na to zhodnocovanie tých finančných prostriedkov. Teraz pre túto chvíľu som vybral ETF-kové sporenie. Dobre? Čo sa týka produktu, tak samotný produkt ako taký je tak orientovaný, že všetky peniaze idú do cenných papierov od tých najväčších správcov. Ja som to na začiatku spomínal, keď si spomínate. BlackRock, Vanguard, X-Trackers, to sú tí najväčší, ktorí vlastne máme v tomto nejakým spôsobom zaangažovaných v týchto portfóliách. Investovať môžem už od 20 eur, od 20 pravidelne. Aj jednorazovo môžem dávať peniaze, ale pravidelne od 20 eur. Ja ako klient si zvolím sám dobu sporenia,
koľko chcem investovať, stratégiu, ktorá samozrejme ale je v súlade s môjim nejakým tým investičným naturelom alebo profilom alebo tým rizikom, že do akého rizika sa radím, hej, čo sa týka investícií, to vám ukážem pri tej zmluve. Čo je veľmi dôležité, a to by som rád počiarkol, bohužiaľ, no nie je to v hrubom, teraz zistím, že čo to nie je v tom bolde, je veľmi dôležité, že tento produkt patrí medzi tie produkty, ktoré spĺňajú to daňové zvýhodnenie, že nemusím platiť daň z výnosu. Toto je dobré. Hej, to je dobré, že ak držím peniaze dlhšie ako 1 rok v tomto produkte, v tých ETF-kách, tak nemusím odvádzať daň z výnosu. Takže som ušetril vlastne. Hej. Máme tam 3 stratégie, vysvetlím o chvíľočku aké. My sme sa to snažili urobiť čo najjednoduchšie, budete vidieť o chvíľku. Samozrejme, aj pri tomto produkte dokáže meniť investičnú stratégiu, najskôr však po roku. Prečo po roku? Tá odpoveď je jednoduchá, najskôr po 12 mesiacoch, lebo ak by som to zmenil skôr, to znamená, že urobím ten odpredaj a potom nákup a tým pádom nesplním ten ročný investičný horizont a tým pádom nesplním to, že by som nemusel odvádzať daň z výnosu, ale od toho momentu už musím tú daň odvádzať. Takže až po roku dokážem zmeniť vlastne stratégiu, ak sa zmení môj nejaký investičný profil, alebo teda ten rizikový profil. Dokážem tú zmluvu urobiť veľmi jednoducho a komfortne cez IAD Mobile a rovnako ako pri fondoch viem sledovať vlastne vývoj tej investície cez IAD Mobile. Toľko to v krátkosti. No a samozrejme tie obrazčuky, čo tam máte rozkreslené, tak je pekne vidieť, že je to že je to na dôchodok, je to na tú finančnú rezervu, na vzdelanie a podobne. Dobre? Čo sa týka parametrov toho produktu, tak všetky peniaze, už som hovoril, že idú do ETF, teda do tých fondov, ktoré spĺňajú tú daňovú výhodu. Doba sporenia je 5 až 40 rokov, teda investovať môžem na 5 až 40 rokov. Pozor, maximálne do 75 roku života klienta. Prečo do 75? No tak väčšinou to robím na ten dôchodok a nebudem dávať klientovi sporenie do jeho 85, 90 a podobne, takže už do 75 je tak akurát. Klientom môže byť aj fyzická osoba, aj právnická osoba. Budeme sa dneska baviť o fyzických osobách, asi tie právnické nebudú dávať pravidelné investície do ETF-iek. Takže z tých klientov, ktorých máte, tak si myslím, že 100% zo 100 bude, že budú fyzické osoby. Investičný profil toho klienta ako určím? No jednoducho vyplnením toho testu vhodnosti, čo je vlastne, je to súčasť tej zmluvy, takže to budete pekne vidieť, ukážem na to o chvíľku cez počítač budete vidieť a investovať môžem aj jednorazovo, aj pravidelne, môžem dávať aj mimoriadne vklady, hej, že ten produkt je veľmi variabilný z tohoto pohľadu, že môžem dávať akokoľvek. Akokoľvek v tom zmysle, že môžem dávať aj pravidelne, ale aj mimoriadne. Hej, keď už sa rozhodnem, že pravidelne, tak áno, je to variabilné, ale pravidelne by som dávať mal stále teda. Čo sa týka poplatkov, tak vstupný poplatok je 4% z cieľovej sumy, to je prvá vec, aj za chvíľku si ukážeme, akým spôsobom vypočítame cieľovú sumu tieto veci, ale tak to je veľmi jednoduché, logické. Potom je tam poplatok za riadenie portfólia a to je 0,95% z priemernej hodnoty portfólia, takže väčšinou sa dáva zhruba 1%, u nás je to 0,95 a tým, že my sa snažíme ten produkt aj nejakým spôsobom spravovať, tak keď ten klient je v pluse, keď zarába, tak si zoberieme 12% z toho výnosu u toho klienta. Pozor, ale iba vtedy, kedy naozaj že zarobí a zarobí vždycky viac a viac. Takže my tam zachovávame ten prístup, ono sa tomu hovorí odborne, high watermark, water ako voda, watermark, že vždycky, to vám potom samozrejme ukážem, že vždy keď je klient v pluse, ale vždy zarobí už na tú dosiahnutú časť toho výnosu. Takže nie je, že vždycky, kedy zarobí, ale vždycky, keď je tam nadvýnos. No a výstupný poplatok je 0%, takže klient za to, že vystupuje z toho sporenia, alebo keď končí, samozrejme, keď to dajme tomu, že predčasne ukončí, tak výstupný poplatok samozrejme neplatí. Teraz ten vstupný poplatok, on sa dá zaplatiť 3 spôsobmi. Dajme si nejaký príklad, ja neviem, že aby sme to najjednoduchšie vysvetlili, kľudne 100 eur na 20 rokov, tak 100 eur na 20 rokov je to, že 100 x 12 x 20 rokov je cieľová suma 24 000
kľudne počítate so mnou. A teraz 4% z cieľovej sumy, teda ten predplatený prioritný vstupný poplatok, je to, že každá moja stovka ide najprv do poplatku, dovtedy, dokedy sa nesplatí. To je ten predplatený prioritný. Takže ešte raz. 4% z 24 000, teda z tej cieľovej sumy 24 000 je koľko? Je 960 eur. A teraz prvých necelých 10 mesiacov, prvá stovka, druhá, tretia, štvrtá, piatá a tak ďalej, až po tú necelú 10. stovku, ktorú tam ja vkladám ako predplatený prioritný vstupný poplatok, ja vkladám najprv do poplatku a investujem až od toho 10. mesiaca. To je spôsob toho predplateného prioritného vstupného poplatku. Alebo to môžem zaplatiť ako predplatený vstupný poplatok, už nie teda, že ako predplatený prioritný, ale predplatený, len teda predplatený. A znamená to, že tá stovka sa rozdelí na dve časti a to je v pomere 70:30, že 70% z tej stovky, alebo z 20, to je jedno, čo si predstavím pod tým, z tej mesačnej úložky, ktorú tam dávam, tak 70% ide do poplatku a 30% do investície. To znamená, že už na začiatku niečo málo investujem. Že chcem, aby ten klient videl už stav nejaký toho portfólia, tak zároveň, že aj splácam ten poplatok a zároveň aj teda mi časť tých peňazí ide hneď do investície. A potom je tam ten posledný spôsob toho splatenia poplatku a to sa volá, že pravidelný vstupný poplatok, alebo iným slovom by som to nazval, že priebežný vstupný poplatok, lebo z každého toho vkladu, ktorý tam ja dávam po celú dobu sporenia, po celých 20 rokov, mi idú 4% do poplatku a to ostatné ide do investície. Ale je to celú dobu, celých 20 rokov. Dobre? Takže toto sú vlastne spôsoby toho splatenia poplatku. Teraz, čo je dôležité, ešte by som povedal, že možno z pohľadu provízie, toto je dôležité. Provízia je platená zálohovo. Je zálohovo platená pri tých prvých dvoch typoch poplatkov. Hej, že pri tých prvých dvoch spôsoboch, nie typoch, spôsobov, že či to platím ako ako predplatený prioritný poplatok alebo ako predplatený, tak vy dostanete províziu zálohovú. To znamená, peniaze dostanete zálohovo dopredu a ak by klient neplatil 6 mesiacov po sebe, tak máte storno jednoducho. Samozrejme, klient, ak by sa rozhodol, že to doplatí, že bude platiť ďalej, pravidelne investovať alebo teda sporiť, tak jednoducho tak vám tú províziu samozrejme doplatíme. To je tá spravodlivá provízia, že keď sa rozhodne, že bude doplatiť, že bude ďalej sporiť, investovať, tak jednoducho doplatíme. Ak by teda hovorím, že 6 mesiacov po sebe nezaplatil, tak vtedy dochádza k stornu. Zálohová provízia sa nevzťahuje na ten posledný spôsob toho splatenia poplatku, toho pravidelného vstupného. Logicky, keď platím vstupný poplatok z každého mesačného vkladu celých 20 rokov, tak logicky sa nebudeme zaväzovať a províziu vyplácať zálohovo na 20 rokov, to je jasné. Takže takto. Teraz možno hneď teraz dám návod na to, ako sa zbaviť toho rizika, toho storna, hej, riziko storna, ako ho eliminovať. Hej. Milý klient, pokiaľ teda, že chceš čo najskôr investovať, tak si zvol predplatený prioritný vstupný poplatok a pošli tých 960 eur naraz, všetky naraz. To je značka ideál, lebo on pošle peniaze, pošle poplatok naraz a vybavená vec a potom už len investuje. A má zaplatený ten vstupný poplatok na celých 20 rokov dopredu a vy i napriek tomu, že dostanete zálohovú províziu, storno už nikdy nebude, lebo máte ten poplatok zaplatený. Budete mať nejakého neveriaceho Tomáša, alebo nie neveriaceho Tomáša, prosto klienta, ktorý bude chcieť, že no dobre, ale akú to má mať pre mňa motiváciu, keď 960 eur dopredu zaplatím a teraz ja neviem čo, ako, OK, milý klient, tak sa dohodneme tak, že tu nebude svietiť 4% poplatok, ale 3% poplatok. Je to nejaká motivácia na to, aby aj ten klient to vám zaplatil hneď, nemali ste storno a zároveň tam bola nejaká úľava z toho poplatku, lebo bežná otázka, čo sa týka relevantná, reálna, legálna, že dobre, a môžem dať klientovi zľavu z poplatku? Môžete samozrejme, na vás je, akú dáte zľavu, alebo aký dáte vstupný poplatok, len prosím, treba s tým naozaj narábať ako so svojím. To znamená, nedávať nulové poplatky a podobne, prosto dať tomu klientovi naozaj možno, OK, dostaneš zľavu, ale čo za to? Niečo za niečo. Zaplatíš poplatok dopredu, teda pošleš peniaze naraz a nebudeš mať 4, ale 3% poplatok. Teda v tomto prípade by si nemal poplatok.
960 eur, mal by si len 720, ale ja ako finančný sprostredkovateľ mám istotu, že už o tú zmluvu z pohľadu strana neprídem, lebo klient už má zaplatený poplatok. Win-win. Klient má nejakú úľavu na poplatku, ale vy máte takisto, ste oslobodení spod toho rizika toho, že klient môže klient, ak by tú zmluvu prestal platiť, dajme tomu, tak by ste mali storno. Takže to je taký návod na to, že za čo, ak dávať zľavu, tak za čo. Hej. Teraz, čo sa týka stratégií pre ETF sporenie. My sme tie stratégie vytvorili z akciových ETF-iek a z dlhopisových ETF-iek. Výhoda toho ETF-ka je nesporná, prosto nezmazateľná tým, že investujem do ETF-iek a držím peniaze dlhšie ako rok, čo pri dobe 5 až 40 rokov samozrejme je splnené, tak neodvádzam daň, takže preto ETF-ka, logicky, že to je jasné. A tie akciové ETF-ka my sme urobili tak, že my sme doslova do písmena vybrali iba my sme vybrali iba 4 tie najzákladnejšie ETF-ka. Keď sa pozriete na tú obrazovku, pošlem to sama, budete mať aj PDF-ku, ale keď sa na to pozriete, tak idem hneď zľava zhora vlastne. iShares Core MSCI World UCITS ETF, správca fondu BlackRock, najväčší svetový správca na svete BlackRock. MSCI World je to fond, alebo teda to ETF-ko, ktoré je to ten index, ktorý investuje do spoločností, do akcií spoločností z celého sveta. Že celý svet je tam pokrytý. MSCI World, z angličtiny svetový index. Potom je tam, že X-Trackers pod tým S&P 500 UCITS ETF. S&P určite viete, že to je že americký index. 500 najväčších spoločností, ktoré sú kotované na americkej burze. Spravuje to teda X-Trackers. Je to tých, že 500 akciový index akcií 500 spoločností v Amerike, 500 tých najväčších spoločností. Hej. To spodné, čo tam vidíte vlastne, Vanguard FTSE Developed Europe UCITS, takže že európsky index. Máme, že celý svet, to je to MSCI, máme tam S&P, Amerika, máme tam Európu, to Vanguard Developed Europe akcie, hej, že európskych spoločností. A potom ten spodok, tam vidíte zase, že od BlackRocku iShares Core MSCI EM. Prosím vás, EM z angličtiny, tak áno, že v angličtine je to, že Emerging Markets. Emerging Markets v slovenčine znamená, že sú to rozvíjajúce sa trhy, takže v tomto zase sú rozvíjajúce sa trhy, takže celý svet, Amerika, Európa a potom aj tie ostatné trhy, ktoré nie sú, alebo môžu byť, dajme tomu, že možno niečo je v tej Amerike, v Európe a podobne, v tom celom svete, ale máme zvlášť aj rozvíjajúce sa trhy. Tamto máte pekne rozpísané, že aké sú to tie spoločnosti, že tam je Čína napríklad, že tam je napríklad Alibaba a podobne. Takže to sú tie akcie. Teraz, dôležitá poznámka, tieto akciové ETF-ka nevyplácajú dividendu a akumulujú prichádzajúce výnosy od tých jednotlivých spoločností. Čo to znamená? Alebo prečo tam máme takéto ETF, ktoré tú dividendu nevyplácajú? Je to preto, lebo vyplácaním tej dividendy vlastne to už máte, že odpredaj tým pádom a nedržal by som tie peniaze dlhšie ako rok a tým pádom neplním tú podmienku toho jedného roka, aby som nemusel odvádzať daň z výnosu. Takže už toto je to, tu je to zabezpečené, že máme tam také ETF, ktoré nevyplácajú dividendu. To sú akcie. Dobre, to sú že tie naše ETF mixy, jednotka, dvojka, trojka sú vytvorené z týchto akcií, z týchto akciových ETF-iek. Máme tam takisto aj dlhopisové ETF-ka, tie sú 3. To je ten ďalší slide, čo vlastne teraz premietam a hneď to vlastne si pozrieme, hneď zľava zhora. Vanguard, Eurozóna, Government Bond, čo to je bond? Bond, že nie oný ten James Bond s pištolkou, skvérom, ale že dlhopis. Trošku to zľahčujem, niekedy sa treba aj pousmiať, že bond je dlhopis, takže dlhopisové ETF-ko, government je vládny, takže máme tam, že vládne dlhopisy. Že vládne dlhopisy, hneď pod tým je, že X-Trackers, Eur, High Yield, Corporate Bond, korporácia, že korporátne alebo podnikové dlhopisy, že máme, že vládne alebo štátne dlhopisy, potom sú tam tie korporátne, tie podnikové dlhopisy a potom je tam napísané, že iShares od BlackRocku máme, že Global Inflation Linked Government Bond, inflačné vládne dlhopisy. Takže máme to zložené, že dlhopisy máme, že štátne,
korporátne a inflačné. Inflačné to sú také, ktoré v čase inflácie by mali niesť vyšší výnos, ako sú štandardné štátne dlhopisy. Takže aj preto to tam máme. A kvôli tomu vlastne, aby aj v tom čase inflácie, aby sme tam mali aby ten výnos tam bol, jednoducho ten dodatkový alebo dodatočný nejaký výnos, aby tam donieslo. A rovnako ako akciové dlhopisy, tak ani tieto dlhopisové ETF-ka vlastne nevyplácajú dividendu. Nevyplácajú kupón. A vlastne reinvestujú tie kupóny a tie splatené tie istiny dlhopisov. Tým pádom, že to vlastne že nevypláca, tak spĺňam ten ročný časový test. Takže máme tam 4 akciové a 3 dlhopisové ETF-ka a teraz už idem na zloženie tých mixov alebo tých stratégií. ETF mix jednotka sa skladá, alebo je tak zložená, že 25% ide do akcií a 25% finančných prostriedkov ide do dlhopisov. Pardon, prepáčte, 75% ide do dlhopisov. 25 akcie, 75% do dlhopisov. A kostru všetkých týchto stratégií tvorí MSCI World. Všetky tieto ETF mixy majú v sebe zakomponovaný ten svetový index. Niektoré viac, niektoré menej. V tomto prípade táto ETF mix jednotka je tak spravená, že 25% ide do akcií, to je MSCI World, a už potom vidíte 25 a 25 ide do euro GVBD, skrátka je government bond, takže do tých eurových štátnych dlhopisov, X eur, X je že X-Trackers, že idú do high yield corporate, do korporátnych dlhopisov tých 25%, a iShares, GL, BL, globálne, inflačné, tak ten zbytok tých 25% ide do tých dlhopisov, do tých inflačných. To je ETF mix jednotka. Máme tri stratégie. ETF mix dvojka je potom zložená tak, že 50% ide do akcií a 50% do dlhopisov. A zase je to tak, že tie akcie máme spravené tak, že 30% ide do MSCI World, 10% máme Ameriku a 10% máme Európu. Ten najväčší, doslova, že tak sme sa to snažili namiešať a uvariť, že len základ, nesnažili sme sa tam nejak šamaniť v úvodzovkách do technológií, zdravotníctva a teraz ide toto a teraz toto. Nie. Toto je ten najzákladnejší základ, o ktorom sme presvedčení, že toto má tvoriť časť portfólia toho klienta a preto to v tom ETF sporení máme. No a 50% ide do dlhopisov, ako som spomínal. EUR, GVBD, to sú tie, že government bond, teda tie vládne dlhopisy, je 25% a 25% sú korporátne, high yield corporation. Corporate. Takže to pekne z tej skratky si to človek vie vyčítať, ale to nemusíte ani vedieť, ani nejakým spôsobom, že vedieť naspamäť, nedaj Bože, a podobne. Tu na to je pekne rozpísané. No a tá posledná stratégia ETF Mix 3 je vytvorená tak, že všetky peniaze v tejto stratégii, napiem sa, idú čisto len do akcií. 100% idú do akcií a v tomto prípade to je tak, že 40% máme MSCI World a ten zvyšok máme rozdelených 20, 20 a 20. To znamená 20% Amerika, 20% Európa a 20% akcie spoločnosti na rozvíjajúcich sa trhoch. Takže takto veľmi jednoducho. Ešte raz. ETF jednotka 25%, akcie 75%, dlhopisy, dvojka je 50 na 50, akcie, dlhopisy a trojka je všetko ide do akcií. Z pohľadu rizika, logicky, keď mám najviac dlhopisov v tej jednotke, tak jednotka ETMX jednotka je najmenej riziková. ETMX trojka z pohľadu toho rizika je najviac riziková. Neplatí samozrejme ten pohľad na to riziko, že ETMX trojka že je nízke riziko, hej, a ETMX jednotka je nízke riziko a trojka je vysoké, ale ETMX jednotka je nižšie riziko oproti dvojke a trojke, hej, aby sme sa, lebo už tam máte samozrejme tie akcie, to MSCI World aj v tej jednotke. Tak, čo sa týka cieľového trhu, tak tu na pekne vidíte tabuľku, nemusíte ju vedieť, ani podľa nej sa nemusíte orientovať, lebo podľa tejto tabuľky je nakoncipovaná aj tá zmluva, hej, že v závislosti od toho výsledku testu vhodnosti a doby sporenia si ten klient potom zvolí, že niektorý z tých mixov alebo niektorú z tých stratégií. A tu vidíte pekne, že ak mám
konzervatívneho investora a investuje na 5 až 10 rokov, tak mu dokážem ponúknuť, aj tá zmluva je tak spravená, že mu to dokáže ponúknuť iba jednotku mix, ETF mix jednotku. Ale ak je to rovnaký klient a investuje až na 20 až 40 rokov, tak mu to ponúkne 2 až 3. Lebo čím dlhšie, tak o to menej sa môžem pozerať na to, že či je alebo nie je rizikový. Tam už by som vôbec, ak som konzervatívny investor a investujem na 30 rokov, 40 rokov, tak úplne v pohode bez nejakého minutia oka, kľudne 3 mix. Idem do akcií, do akciových ETF alebo do akciových indexov a vybavená vec. V tej tabuľke pekne vidíte, že ak je to investor taký onaký a investuje na konkrétnu takú a takú dobu, tak mu to tá zmluva, ktorú vyplňam, mu to ponúkne len konkrétne stratégie, ktoré tam máte v tej tabuľke. Jedna dôležitá informácia. Najprv to prečítam a potom vysvetlím, je to takto veľmi jednoduché. Hneď na spodu to máte napísané, že cenné papiere ETF v tej stratégii jednotke, dvojke, trojke, mixoch nesplňajú preferencie z pohľadu ESG, z pohľadu ESG, environmentálne udržateľných investícií, alebo udržateľných investícií, prípadne investícií, ktoré zohľadňujú tie hlavné nepriaznivé vplyvy na faktory udržateľnosti. Toto sporenie to nesplňa túto podmienku. To len pre vašu informáciu a ukážem vám to vlastne pri vyplňaní tej zmluvy. Toto, čo som teraz ukazoval, tak to bol, že cieľový trh, že aký mix je pre akého investora vhodný alebo odporúčaný. A teraz, aký mix je pre akého investora neodporúčaný, nevhodný. Zase, to je to negatívum toho, čo som, nie že negatívum, že to je to opozitum, čo som ukazoval pred chvíľočkou. Ak máte konzervatívneho investora a investuje na 5 až 10 rokov, vrátiť sa naspäť, ponúkne mu to jednotku mix. Naopak, neponúkne mu to 2 a 3. To, aby ste mali informáciu o tom, že na ten negatívny cieľový trh. To prvé bolo cieľový, toto je negatívny cieľový trh. Poďme na uzavretie zmluvy. To uzavretie zmluvy je veľmi jednoduché. Dajte mi sekundu, ja si, ak dovolíte, len otvorím tú zmluvu aj ako PDF-ko. Na konci dňa vy to budete vyplňať aj tak ako cez tú aplikáciu IAD Mobile. Ale je dobre vedieť, jakým spôsobom, alebo teda, že ako sa to vyplňa aj z tohoto pohľadu. Sekundičku sa mi to otvára. Je to vyplňateľné PDF-ko, otvárateľné PDF-ko. Prosím vás pekne, kontrolná otázka. Vidíte teraz na obrazovkách ETF sporenie? Mám za to, že by to tam malo vidieť. Mali by ste to tam. Áno, vidíme. Ďakujem pekne. ETF sporenie, návrh na uzavretie zmluvy. To je ten PDF-kový formát. Za mňa, vravím, nezadzujem to zo stola, lebo budete mať takého klienta, ktorý to chce mať predsa len na papieri a už teraz, tak viete to vyplniť aj týmto spôsobom, že nemusíte použiť aplikáciu pri tom klientovi, keď to chcem mať cieľomocou hneď v rukách, tak to viete spraviť aj takto. Vpravo hore návrh zmluvy, číslo zmluvy si treba vypýtať u nás na bezplatnej linke. Prosím, buď si zapíšte linku, alebo zapamätajte. To telefónne číslo bezplatné k nám je 0800 601 601. Inak vy ho vidíte kdekoľvek na našej stránke, na akýchkoľvek tlačivách a podobne. Ešte raz 0800 601 601. Zavolám k nám. Dobrý deň, prosím vás pekne, dajte mi číslo zmluvy na ETF sporenie. Alebo dajte mi 10 čísel zmluv. Vypýtajte si hneď 10 čísel, máte na rok pokoj a vybavená vec. Nemusíte každú chvíľu telefonovať, míňať zbytočne váš čas. Priezvisko klienta, rodné číslo klienta, vyplním meno, vyplním to, čo je červeným v tých červených ramíkoch, tak to sú tie povinné údaje, ktoré treba vyplniť. Číslo dokladu totožnosti, štátna príslušnosť a tak ďalej, nemáte čo pokaziť, vyplníte, že tam vás to nepustí to PDF, ak to nevyplníte, tak vás to ďalej nepustí jednoducho ďalej. Klient súhlasí, aby mu IAD poskytovala informácie na inom trvalom médiu, je tam zadá mailovú adresu, to je komunikácia cez mail, dátum narodenia, obec, mesto narodenia, štát narodenia, jasné. Môžete napísať Slovensko, alebo dáte SR napríklad, to je na vás. Štát daňové rezidencie, zase že len Slovensko, Slovenská republika, alebo teda tam, kto odvádza dane, daňový domicil. Účet v tvare IBAN, teda účet, aký má v banke. Údaje o vás. Priezvisko a meno, obchodné meno sprostredkovateľa. Čo tam píšete, prosím vás pekne? Napíšte tam svoje meno, priezvisko. Alebo názov SROčky, pod ktorou pôsobíte. Vaše IČO, registračné číslo v MBS-ke, číslo mobilného telefónu, za sprostredkovateľa koná, podpisuje fyzická osoba, dáte tam svoje meno, priezvisko, interné číslo, ktoré máte spoločnosti, pre ktorú pracujete, e-mailová adresa a samostatný finančný agent, s ktorým má sprostredkovateľ uzavretú písomnú zmluvu na vykonávanie finančného sprostredkovateľa.
sprostredkovania. Čo tam píšete? No spoločnosť, pod ktorou pôsobíte. Pozor, nie tú materskú, ale tú, s ktorou máte tú zmluvu na to, aby ste mohli robiť investície. Hej? A ičo tej spoločnosti, teda ičo spoločnosti, s ktorou máte podpísanú zmluvu na investície. Teraz, vyhlásenia a podpisy, dátum podpisu, dáte tam dátum, kedy vlastne klient podpisuje zmluvu. Test hodnosti veľmi jednoducho vyplníme. Pravidelne dosahovaný príjem, zakrižikujem, odkiaľ mám ten príjem, zamestnanie, podnikanie a podobne. Povolanie, ja neviem, manažér, pravidelné mesačné záväzky, ktoré mám, vymýšľam 200 eur, platím niekde, niekam. Majetok, likvidné aktíva, hotovosť, vklady. Mám niečo v banke, ja neviem, 10 000 eur napríklad. Mám niečo v akciách, vo fondoch, dlhopisoch a podobne. Tak mám vo fondoch zainvestovaných, ja neviem, čo ja viem, 10 000 eur takisto. A ak mám nejakú nehnuteľnosť, okrem tej, ktoré bývam, hej, to aktívum, že ak niečo prenajímam, tak hodnota tej nehnuteľnosti. Ak nemám, tak napíšem nulu. Ak mám, tak napíšem hodnotu toho bytu, toho domu rodinného a podobne. Hej. Môžem, nemusím, nie že môžem. Ak mám, napíšem. Hej. Naša zákonná povinnosť je o tom klientovi zistiť nejaké informácie, ktoré sú zakotvené v tom teste vhodnosti. Aký je cieľ vašich investícií? Vytvorenie rezervy finančnej alebo zhodnotenie majetku, jasné. Pravidelný príjem, pravidelná výplata úrokov, dividend. Zakrižikujem, vidíte už teraz hneď. ETF sporenie pre vás nie je vhodné. Prečo? No lebo tento produkt nevypláca dividendu, nevypláca nejakú pravidelnú výplatu úrokov a podobne. Preto to pre mňa nie je vhodné, takže nedá sa. Alebo cieľom tej investície, ktorú tam idem dávať, je špekulatívne obchodovanie. No nefunguje, tak to nejde, hej, lebo ten produkt nerobí to, že by som hocikedy vložil, hocikedy vybral a robil nejaké špekulácie. Hej. Prosím vás, špekulatívny obchod neberte v tomto momente, v tomto kontexte ako nejakú negatívnu konotáciu, že to je zlé, ale špekulatívne obchodovanie pri tomto nejde, takže funguje mi buď jedno alebo druhé, to prvé alebo druhé. Aký priemerný výnos očakávam od investície? Aspoň na úrovni jednoročného termíňaku, aspoň na úrovni inflácie, vysoko nad úrovňou inflácie, všetko je možné, hej, z tohoto pohľadu, lebo môžem, hej, že mám nejaké očakávania a z toho pohľadu aj nejaké riziko som schopný akceptovať z tohoto pohľadu. Keď očakávam aspoň úroveň termíňaku, no tak neberiem na seba nejaké veľké riziko. Ale ak očakávam vysoký úrok, tak samozrejme som ochotný brať aj nejaké riziko na seba. Na akú dobu plánujem investovať? Hej, 20 rokov napríklad. Preto dávam teraz 20, lebo sme si bavili o tom príklade 20 rokov. Ďalšia kapitola, čo sa týka toho testu vhodnosti, sú znalosti a skúsenosti klienta v oblasti investícií. Znalosti. Aké druhy finančných nástrojov a investičných služieb poznám? Hej? Cenné papiere alebo majetkové účasti vo fondoch kolektívneho investovania. Hej? Poznám alebo nepoznám. Pozor, keď vstupujem do produktu ETF sporenie, tak by som už mal mať nejaký aspoň základný ánung, čo sú to fondy. Hej? Prečo? No lebo idem investovať predsa do fondov. Hej? Takže mal by som poznať. OK, keď nepoznám, nič sa nestane. Milý klient, čo sú to fondy? No fond je nástroj kolektívneho investovania. Fond má právnu subjektivitu, peniaze vložíte viacerí, za tie peniaze sa nakúpi niečo, čo si nemôžem kúpiť ako sám, dajme tomu. To znamená, že toho klienta už môžem edukovať aj počas toho predajného rozhovoru. Už vieš, čo je fond? Áno. To znamená, môžem napísať, že poznáš? Áno, napíš. Hej. Dlhopisy. Poznám, nepoznám. Hej. Nepoznám, funguje, vidíte. Akcie, poznám, nepoznám. A pre zrýchlenie a zjednodušenie teraz niečo len vyklikám. Pozor, riadenie portfólia napríklad. Mal by som poznať, lebo aj toto je produkt, kde sa snažíme to portfólio riadiť, kde ak je potrebné a samozrejme spĺňa to podmienky, tak my to zrebalansujeme, ak bude treba. Hej. Nie každý rok, dajme tomu, hej, alebo možno nie, určite nie každý mesiac, aby sme spĺňali vlastne ten jeden rok toho časového testu, ale mal by som vedieť, čo to je to riadenie portfólia. To je znalosť. Tá druhá kapitola je skúsenosť. Nie je povinnosťou, že musí mať skúsenosť s investovaním, s obchodovaním s dlhopismi, s obchodovaním s akciami, s prijatím a postúpením pokynu alebo s riadením portfólia. Tú skúsenosť nemusí mať. Iná vec je, že mal by som mať znalosť, nejaký ánung, nejakú vedomosť
ale skúsenosť mať nemusím, nie je povinnosť ju mať. Hej. Vidíte, že funguje, že nemám skúsenosť. Odolnosť klienta voči riziku. Nechcem podstupovať žiadne riziko. Pozrite sa, ja dám, že nechcem podstupovať riziko, no tak pre mňa to ETF sporenie nie je vhodné, logicky. Lebo investovaním do tých akciových a dlhopisových ETF už nejaké riziko podstupujem. Som ochotný podstúpiť riziko kolísania hodnoty, v prípade aj čiastočnej straty investovaných prostriedkov. Ops, dám, že áno, vybavená vec. Hodnota investície môže rásť aj klesať. Aký pokles hodnoty investície dokážem akceptovať bez ukončenia investície? To znamená počas tej investície, čo dokážem akceptovať? Pokles do 10%, do 20% alebo aj na 20%. A to hovorí o mojom prístupe k tomu riziku. Hej? Že ak dokážem akceptovať do 10%, no tak logicky asi budem konzervatívny. Ale ak dokážem akceptovať aj 20% pokles, tú volatilitu, tak nebudem konzervatívny, ale už budem dynamický. Posledná otázka z pohľadu rizika je, že aký dopad by mala na mňa, aký dopad by mala prípadná úplná strata investovaných prostriedkov pri zohľadení mojich príjmov a pravidelných záväzkov. Hej. Žiada zmena životného štandardu, zníženie štandardu alebo existujúce problémy. Čo to znamená? Je to to, že ak by náhodou boli poklesy, alebo by som mal prísť o tie peniaze, či už na nejakú dobu, alebo aj úplne, hej, na nejakú dobu v tom zmysle, že by to padlo, hej, tak či to má vplyv na ten môj životný štandard? No nemá. Čo to znamená? Tak som tam investoval časť nejakých peňazí. Čiastočne zníženie štandardu, tak som asi investoval príliš veľa, ale nejakým spôsobom prežijem. Ale ak som dal všetko do toho ETF sporenia a tým pádom, že by to padlo, tak ohrozí to moju existenciu, tak samozrejme pre mňa ten produkt nie je vhodný. Vidíte, že ETF sporenie nie je vhodné pre vás. Takže kliknem to čo je teda je pravdivé. A teraz v podstate posledná vec, ale veľmi dôležitá, a to je to ESG. Táto časť dotazníka zisťuje vaše preferencie z hľadiska environmentálnej, sociálnej a korporátnej udržateľnosti. Hej. Mám preferencie alebo nemám? Hej. Ak nemám, značka ideál, neriešim. Hej, tam nemám a vybavená vec. Ale ak mám, tak sa ma to tak ďalej musí teda vyplňať samozrejme, že aká časť mojej investície má zohľadovať udržateľnosť. Celá moja investícia, časť mojej investície, hej. A teraz pri investovaní sa moje preferencie z hľadiska udržateľnosti zameriavajú na, hej, aké máte preferencie. Environmentálne, sociálne, environmentálne, asociálne. Nemám konkrétnu preferenciu, mám preferenciu zohľadovať nejaké nepriaznivé vplyvy a podobne, hej. Šups, už keď tam čokoľvek dám v tomto momente, tak mi tu vypíše, že ETF sporenie pre vás nie je vhodné. Prečo nie je pre mňa vhodné? Ja som to povedal na začiatku, že tento produkt nespĺňa tie vlastnosti alebo tie preferencie z hľadiska udržateľnosti. Hej? Takže pre mňa nie je vhodný. A teraz liekom na to, ako z toho von je, že keďže mám na začiatku nejaké preferencie, tak som to prehodnotil a teraz 4 bod vidíte, prehodnocujem mnoho vyššie uvedené preferencie z hľadiska udržateľnosti a nemám preferencie z hľadiska udržateľnosti. Šups a vybavené. Takže aj keď ich mám, tak som to prehodnotil a ich nemám. Takže je to v úvodzovkách pražďak uhod. Že správne je to prvé, že nemáte preferencie a správne je to druhé, že máte, ale na konci to prehodnotíte a aj ich nemáte. Človek sa nad tým pousmeje, ale áno, bohužiaľ aj takéto povinnosti nám udáva Európska únia, aby sme tieto preferencie z pohľadu ESG, toho ESG vlastne zisťovali a potom sa nejakým spôsobom zariadili. Keďže tie preferencie máte, tak produkt pre vás nie je vhodný. Ale dokážete ich prehodnotiť a tým pádom ten produkt môžete vlastniť. Výsledok testu vôbec nemusíte riešiť, lebo tým pádom, že som to vyplnil jednoducho, tak ten výsledok vlastne nemusím sa nad tým nejako zamýšľať. Áno, že znalosti som základ investor, stredné riziko dokážem akceptovať, som schopný zašať nejakú stratu a to, ako som to vyplnil, som dynamický investor. Tým pádom mi to povolí, to, čo som vám ukazoval pri tej tabuľke, pri tom cieľovom trhu, mi to povolí 2 a 3 stratégiu z pohľadu rizika. Hej. A preferencie udržateľnosti nemám žiadne, lebo som tu naklikol, že nemám. Hej. Keď dám, že áno, mám a nemám, hej,
tak mi to nedá žiadne, že nemám, hej, že mi to nevyplní. No, a už len tie obsahové náležitosti zmluvy a sme vybavení a máme vybavené. Doba sporenia. Koľko som tam vtedy dával? Pamätáte si? 20 rokov. Keď dám teraz, ja dám na schvál 5 alebo 10 rokov, hej, a dám Enter. Mne to dalo takúto hlášku, že doba sporenia nesmie byť menšia ako doba, na akú plánujem. To znamená, ja som dal hovoriť, že plánujem na 20 rokov, tak tie obsahové náležitosti by mali byť rovnaké, alebo musia byť rovnaké. 20 rokov takisto. Vyberám si stratégiu. Keď si pamätáte, som dynamický investor, ja teraz dám, že ETF Mix jednotku. Ono ma to tam nepustí, vidíte, že ideme to zakrižikovať. Stratégia ETF Mix 1 nie je pre vás vhodná, lebo keďže som dynamický investor, tak nepôjdem predsa do dlhopisov. Hej, dám OK a povolí mi to 2 alebo 3. Vklad. Chcem dávať jednorazovo alebo pravidelne? Bavíme sa o pravidelnom vklade, takže zakrižujem pravidelne. 100, dajme tomu, a teraz dám Enter a keď si všimnete o chvíľočku, tak to tam hneď vypočíta tie veci, tú výšku pravidelného vkladu. Teraz dávam Enter, šups, a už máte, že 100 eur na 240 mesiacov, čo znamená cieľová suma je 24 000. A už len 2 veci. Druhu vstupného poplatku, hej, vyberám buď predplatený prioritný, alebo predplatený, alebo pravidelný vstupný poplatok. Bavili sme sa, aký je predplatený. Každá moja stovka do investície, do poplatku, až potom investujem. Predplatený, bez toho slovíčka prioritný, 70% do poplatku, 30% do investície. Logicky tým potom splatenie do poplatku bude dlhšie, ale vám to nevadí, vy máte predsa zálohovú províziu. Hej? Alebo pravidelný vstupný poplatok, to znamená 4% idú do poplatku celých 20 rokov. Takže celých 20 rokov vám bude chodiť 4% a budete mať každý mesiac na kavičku. Hej? Vyberal som si, no ja chcem hneď mať zaplatený poplatok, takže predplatený prioritný. Dohodli sme sa na tom poplatku nižšom, takže nebudú to 4%, lebo ja vám pošlem, milý pán IAD, ja vám pošlem 720 eur hneď teraz, alebo pošlem hneď 820 eur, aby som mal hneď prvý mesiac zaplatenú už investíciu a tým pádom ten poplatok nebude 4%, ale bude 3%. Hej, fungujú 3%? Fungujú. Teraz otázka dojde od vás, no dobré, ja si chcem spraviť poplatok pre seba, chcem svoju investíciu dať, chcem si to vyskúšať. No, je to dobré, keď to chcete vyskúšať, aspoň budete vedieť, ako to funguje, ale chcem mať nulový vstupný poplatok. Nedávajte nulový, lebo však sa vám to vráti na provízii, ale ja chcem aj tak nulový. Funguje nulový? Funguje. Logicky, prosím vás pekne, klientom toto nebudem robiť s nulovým poplatkom. Hej. Výplnenú zmluvu tým pádom mám, keď sa pozriete, tu už nemám nič, tu už sú len platobné inštrukcie a tak tieto veci, že kam posielať peniaze a tak ďalej. To znamená, vrátim sa naspäť, ten zhodnosti je vyplnený, beriem to tak, že toto som všetko ostatné vyplnil a už len ťukec vľavo hore na tej prvej strane mám, že tlačiť. Hej. Používajte to týmto spôsobom, proste pekne, nerobte, že Ctrl-P tou skrátkou, lebo vám to vytlačí bez toho, aby to zistilo a prepočítalo tie všetky ostatné veci, ktoré vám tam chýbajú. Lebo vy keď dáte, že Ctrl-P, tak vám to vytlačí, ale prázdnu zmluvu. Tu mi dalo hneď hlášku, vidíte, že vyplňte pole ID. OK, vyplním ID, to znamená priezvisko, obchodné meno, rodné číslo a tak ďalej. Toto všetko vyplním, dám to vytlačiť, ono mi to vytlačí a vytlačí mi to bez týchto žltých polí, že tu vlastne môžete podpísať, ono to bude prázdne. Tam sa klient podpíše a vybavená vec. Dobre, takže takto jednoducho, možno to teraz bolo trošičku zdĺhavé, prosím vás pekne, ale len za tým účelom a z toho dôvodu, aby som to vysvetlil, ako to vyplňanie tej zmluvy funguje. Cez tú aplikáciu je to oveľa rýchlejšie, oveľa jednoduchšie a oveľa kratšie. Takže moja úloha je, že tomu klientovi by som mal poskytnúť informácie o tom návrhu tej zmluvy, o obchodných podmienkach, o ponukách tých stratégií. To všetko vlastne v rámci toho predajného rozhovoru odznelo. My to klientovi samozrejme aj pošleme, my mu to posielame, má to na našej stránke, môžete mu to aj vyposlať dopredu, kľudne to je na vás, my mu to posielame. To isté, čo pri fondoch, je aj to pri fyzickej osobe, aj pri neplnotnej osobe návrh na zmluvu, doklad totožnosti, hej. Pri dieťati návrh na zmluvu, dispozície práva a tak ďalej, to robíte cez tú aplikáciu úplne pohode, komfortne, rýchlo. Tu je popísané to, že ten návrh na zmluvu má 6 strán a pre fyzickú osobu je možné uzatvoriť len cez to editovateľné PDF-ko alebo cez to IAD Mobile. Rovnako pre to dieťa samozrejme to tam funguje. No a už len 2 posledné slajdy vám ukážem a to je ten
proces toho spracovania zmluvy, to je ten prvý slajd, teraz ako vidíte, prvý deň máme doručený návrh na zmluvu. My ho zadáme do informačného systému, informačný systém automaticky klientovi odosiela predzmluvné dokumenty, to znamená obchodné podmienky, sadzobník, ponuku stratégií a tak ďalej, a tak ďalej. To je na ten druhý deň. Ak ten návrh zmluvy je v poriadku, že je správny, alebo že úplne a správne vyplnený, máme všetky doklady, dokumenty toho klienta, to znamená, v tomto prípade je to občiansky preukaz, alebo pri tom dieťati je to aj ten rodný list, tak na tretí deň my ho zverifikujeme, ten návrh zmluvy, a na tretí deň klientovi posielame toto ešte raz, vrátane akceptácie. V tej akceptácii je napísané, zmluva je platná odvtedy a odvtedy, milý klient, pošli peniaze na to a to číslo účtu. Vy čakať, ak nechcete, nemusíte, môžete, lebo to číslo účtu, aj ten variabilný symbol, aj špecifický symbol máte uvedený v tej platobnej inštrukcii vlastne na tej poslednej strane toho návrhu zmluvy o tom aj tej sporení. Takže či počkáte, alebo nepočkáte, je to na vás. Posledný slajd, čo sa týka komunikácie z IADčky, z IAD Investment smerom na klienta. Klientovi, prosím vás, potvrdzujeme prvý vklad a mimoriadny vklad. Takže klientovi pošleme e-mail, milý klient, poslal si nám peniaze, sú u nás. Hej, aby vedel, že poslal správne. To isté, čo pošleme klientovi, posielame aj vám, takže tú notifikáciu o tom máte aj v e-maili. Pripomíname mu prvý vklad. Tá pripomienka na prvý vklad znamená to, že ak klient neuhradí včas prvú investíciu, a konkrétne je to do 10 dní od účinnosti zmluvy, tak my mu pripomenieme, že milý klient, máš u nás zmluvu, neposlal si peniaze, nezabudni poslať peniaze. Má na to 30 dní, má na to mesiac na to, aby tie peniaze poslal. Ak ich nepošle, tak vlastne celkovo 40 dní mal na to, aby tie peniaze poslal. Ak ich náhodou nepošle, tak my odstupujeme od zmluvy. Nemá zmysel aj na vysvetlenie pre toho klienta, milý klient, nemá zmysel, aby tá IADčko robila prázdne zmluvy, že my sa dneska dohodneme na tom, že budeš investovať do toho dôchodku a ty ani tú prvú platbu tam nevieš poslať, alebo nie si ochotný, schopný ju tam poslať, tak tá IADčka od tej zmluvy odstúpi. Lebo nechce si ten informačný systém zaplňať prosto prázdnymi zmluvami. Aj pre toho klienta je to taká motivácia na to, aby tie peniaze tam posielal. Upomienka. My klientovi po 3 nezaplatených platbách klientovi pošleme upomienku. Že ak by nezaplatil prvé 3 vklady, nie prvé 3, ak by nezaplatil 3 vklady po sebe, tak mu pripomenieme, milý klient, nezabudni zaplatiť, nezaplatil si, hej. To isté, čo dojde ešte raz klientovi, to posielam aj vám, takže máte informáciu o tom, že klient nezaplatil a viete mu zavolať, milý klient, čo sa stalo? Že dohodli sme sa, predsa vieš o tom, že tie peniaze tam máš posielať, tak ich tam posielaj. No, hej, a keď nemáš, tak prosím ťa, pošli aspoň tú jednu platbu, aby ťa to neupomínalo, hej, že chceš mať pokoj, tak pošli aspoň tú jednu. Hej. Teraz, ak klient neuhradí 6 vkladov po sebe, tak takisto mu pošleme ďalšiu tiež upomienku, hej, že takisto mu posielame tú upomienku. Pozor, ak by náhodou ten klient dlhodobo neuhradzal tie vklady, tých 6 vkladov, tak máme, to je také bububu na toho klienta, máme právo od tej zmluvy odstúpiť. Nerobíme to samozrejme, my to prehodnocujeme, ale je tam to bububu na toho klienta, milý klient, však keď náhodou, že pol roka nemáš si tam tie peniaze posielať, sám si mi povedal, že je to na tvoj dôchodok, je to na nejaký tvoj účel, na nejaký investičný cieľ pre tú svoju vnúčku, pre toho tvojho syna, dcéru, čo pôjde na výšku, chceš mať nejaké veno v tej 18-ke, alebo keď sa bude vydávať, ženiť a podobne, tak preto toto robíš a keď to nemáš robiť, tak na čo? Hej? Že je to zbytočné trápenie, tak tá IADčka to od toho odstúpi, je to také bobu. Nerobíme to, ale máme na to právo. Hej? Každý štvrťrok klientovi posielame výpisy, takže nielen klient vidí ten stav účtu cez to IAD online alebo IAD mobile, ale posielame mu aj výpis a informáciu zo zákona o nákladoch posielame jedenkrát do roka, samozrejme, hej, za kalendárny rok. To je všetko. Toto ste už videli, že vlastne ten náš pohľad je na to taký, že tie krátkodobé, už som hovoril, cieľe cez depozitné konto, tie strednodobé 3, 5 do 10 rokov realitný fond a tie dlhodobé 5 až 40 rokov. V tomto momente asi najvýhodnejší produkt je ETF sporenie. Ale tak chcem povedať ešte jednu vec. Do budúca bude fajn, aby sme si urobili možno ďalšiu prezentáciu na IAD sporenie, lebo obsahuje iné stratégie. Tu nejde len o to, že iné dlhopisové, iné akciové fondy,
ale aj iné z pohľadu možno, nebudem hovoriť, je to aby sme si nevystrelili všetky náboje, je to prekvapenie pre vás. Je veľmi, aj to IAD sporenie je veľmi zaujímavé a je veľmi takisto aj dôležité ho mať. Z akých dôvodov? Jeden dôvod je taký, že tú stovku, ktorú posielaš, milý klient, mal by si mať aj aktívne riadené portfólia, aj pasívne riadené portfólia. Aktívne znamená to, že stará sa ti o to ten portfólio manažer a najmä v časoch prepadu to aktívne riadené portfólio, že buď viac zarobí ako to pasívne riadené portfólio, alebo má menšiu stratu ako to pasívne riadené portfólio. Naopak, keď nejdu aktívne, tak idú pasívne, takže mal by si mať aj jedno, aj druhé. A potom je tam ešte jeden dôležitý dôvod, ale vravím to už to inokedy, lebo sú tam také stratégie, ktoré nie sú v tom ETF sporení a zároveň, čo jednoducho viem, že ako nie sme tu chvíľku, vieme, že to nemajú iní provideri alebo iní správcovia tieto stratégie, ktoré sú u nás. Takže má zase zmysel vedieť aj o tomto produkte a dávať možno čas peňazí aj do tohto produktu. Hej, slide, ktorý ste videli, len naozaj, že len podotýkam a apelujem na to. Pozrite si možno tie naše podcasty, vypočujte si, budete mať viacero informácií. A zase, tu je len praktická vec. Mať viacero informácií, mať viacero ďalších odpovedí a informácií je to, že keď sa s tým klientom stretnem na tom predajnom rozhovore, on sa ma niečo opýta, ja som zhodou okolností akorát včera počúval z tej IADčky nejaký podcast, tak tu mám nejakú odpoveď pre toho klienta. Ja tú odpoveď, aj keď čerpám z toho podcastu, to je úplne jedno, ale moja hodnota na tom trhu potom stúpa. A zase som ja o niečo obohatenejší alebo o niečo bohatší z tohoto pohľadu. Prosím vás, technická otázka. Priznám sa, že ja sa tu vidím s nejakým šetričom, s nejakým pozadím, a nevedím sa s tým, čo mám za sebou. Ja mám za sebou fyzický tapetu s našim logom IADčky. Čo vidíte? Vidíte IADčku alebo vidíte nejaký šetrič? Lebo ja tam vidím šetrič a neviem prečo. IADčku, dobre, lebo ja som si dával vlastne, mám dve okná, malinké okienko mám IADčku, ale veľké okno tu mám také velikánske s nejakou tou virtuálnou tapetou. Takže preto som sa chcel na toto opýtať. Dobre. Z mojej strany všetko z tohoto pohľadu. Na tom poslednom slajde vidíte, že bezplatnou linku 0800 601 601, takže tam vám povedia informácie k tomu, či klient už má zainvestované, či mu odišla pošta od nás, či mu odišiel mail s kódmi a podobne. Kontaktný e-mail na mňa som dával na tom prvom slajde adamec@iad.sk. Ak by ste chceli vedieť ďalšie nejaké informácie, dohodnúť si nejakú ďalšie stretnutie z pohľadu možno ísť viac do hĺbky, možno pre tých, a vieme aj to urobiť, že dostať nejaké informácie v tom zmysle, zastavím vzdelanie, aby to bolo už vybavené.